Takže vítame vás pri obnovenej relácii Čudo. Spoza mikrofónu, spoza hlavného mikrofónu vás pozdravuje Jano, spoza druhého mikrofónu vás pozdravuje Maťo. Takže vás všetkých vítame a sme veľmi radi, že konečne môžeme znova vysielať, takže to asi rovno aj odpálime. Ak mi to vôbec pôjde. Čudo. Takže vítame vás, je sobota, 5. novembra roku 2016. A vítam vás ešte raz aj ja. Takže poďme rovno na to. Maťo, čo máš nové? Dlho sme sa takto nevideli za mikrofónmi a tak ďalej. No naposledy, čo spomínam, to bolo takmer rok, skoro rok. Počuješ ma? Počujem. Dávam len tikšie ten podmaz, lebo tak. Ten čudliček tu nejak nefunguje tak, ako by som chcel. No, bolo to takmer rok, alebo vyše roka. Myslím, že naposledy sme to robili ešte na nemenovanom rádiu internetovom. Bystrici, tak. A nie, to bolo vyše roka už, lebo to bolo v lete, tuším, mali nejakú poslednú reláciu, nejaký júli. Teraz už naozaj neviem. Jún alebo júl bola posledná, tuším. Hej. No vtedy, keď sme odtiaľ išli potom do Prahy, nepamätá sa? To už je jedno, dobre. Ešte keď ti vypadol mobil, keď si rozbil mobilný telefón. Hej, to viem. To sa pamätám, si utekal kľúče odniesť Igorovi, ktorého týmto pozdravujeme. Dúfam, že nás počúva. No, to dúfam aj ja. A viem, že vtedy to bolo posledné. A je to divné takto po dlhom čase zase za mikrofónmi. Divné. Ja som celkom s tým stotožnený. No nie, si celý si napnutý. No a som, lebo už konečne sa môžeme realizovať. Už sa ti rozbehla krv v žilách, čo? Veľmi ľudí budeme informovať o technológiách, IT, informačných technológiách a možno aj o tých hrách. Takže na to sme tu. Však ty si nezahálal ani počas toho roka, si robil nejaké tie videonávody a takto? Staral si sa o to? To bude samozrejme pokračovať. Čiže v tom budeš pokračovať naďalej? Budeme, tak. A tiež budú vlastne tie videá dostupné jak na Infovojne, tak aj na stránke Čudo, že? Presne tak. Takisto aj tieto relácie, ktoré budú akože archivované, tak budú aj na YouTube, budú aj na archíve Infovojny a možno budú aj na čudáckej stránke, ešte uvidíme. Ja čiže to ešte nevieš presne, či to tam bude. Ja nie presne. Ešte momentálne neviem, musím tam spraviť sekciu a neviem čo všetko, takže to ešte také, nemám to ešte všetko domyslené, momentálne sme konečne spustili toto a som veľmi rád, že sme sa konečne stretli za mikrofónmi, nielen profesne, čo sme tu navytvárali, ale že konečne môžeme aj ľuďom trošičku sa prihovoriť. A ešte pripomeniem poslucháčom, že momentálne vysielame z bratislavského obnoveného štúdia. Presne tak. Zo štúdia Infovojny vlastne. Štúdia Infovojny. Tak, alebo rádia Infovojna, tak? Áno, presne tak, počúvate rádio Infovojna. Takže myslím, že už zvučku úvodnú znielku ste spoznali, lebo sme dávali častejšie už aj na Facebook, kedysi dávnejšie. Tak toto vám bude oznamovať každú sobotu a útorok, alebo možno ešte sa nejak inak rozhodneme túto našu reláciu. Môžete volať aj písať na studiozavináč Infovojna.sk. Ja si tu musím otvoriť ešte laptop s mailami. Vieš číslo? Ty ho máš nalepené na lampe. Aha, 0919 280 472, tak ak niekto chcete, kľudne sa nám ozvite 0919 280 472. Má zapnutý telefon? Blbá pripomienka. Počkaj. Očakuj to. Je to zapnuté, takže ak niekto chcete, kľudne volajte. A Maťo, no čo máš nové? Poďme už k tomu nášmu technológiám IT a tak ďalej. Tak. Vidím, že si presedlal na Mac. Ja som ťa aj bonzoval trošku na Facebooku, kedysi dávnejšie. Áno, presedlal som, ale dovol, aby som to teda vysvetlil. Ide sa obhajovať. No ako je pravda. A tí, čo si pamätajú, tak som plul, veľa som plul na Mac. Ale na druhej strane som aj obhajoval hlavne to prostredie a proste ako to majú prepracované, tie doky a proste tá politika toho celého. No asi ho budeš musieť zreštartovať, že? Nefunguje? Linux si netreba reštartovať, nie? Nie, to je notebook, je už celý taký, však bol obliatý všetkým možným, však moja dcera ho doriadila, týmto ju pozdravujem, ak napočúva, a ja som bol obvinený, že som to oblial pivom. Však si počul, čo povedal. Takže asi ho len natvrdo reštartni. Počkaj, už tu máme Larsa. E-mail od Larsa. Čo pekného nám píše? No ide vám ten e-mail, hej,
Prečo prešiel na Mac OS, takže poď, pokračuj, ty zradca Linuxový. Vidím, že toto bude ešte ťažké pre mňa. Dneska určite. Ale takto, nebudem sa opajovať. Je pravda, ja si to aj uznám, nadával som na to aj všetko, ale nenadával som ako tak na operačný systém a na to stále obhajujem, to prostredie a to všetko majú to, tá ergonómia a tá praktickosť je proste dobre urobená, to vieš aj ty, že aj Linuxy som si takto vlastne áno, ty si ich mal pomekované, doteplované. Ale čo som ja nadával, to hlavne bola ich obchodná politika, to hovorím aj teraz. To sa mi strašne nepáči, tie ich predražené výrobky a všetko, proste, že jedna redukcia alebo jedna hociaký kus kábla pod 30 € človek nekúpi. No dneska si akurát pozeral nejaký, ja myslím, že bol za 33? 33 €, no. Celkom dobrá cena za káblík. No ale to je len redukcia, čo takto, ja som videl aj redukcie napríklad z tohto Thunderboltu na HDMI za nejakých za 8,50 či ako už bol taký na ale proste Apple to má za nejakých 37 alebo 39 € som videl a dokonca kamarát mal takú skúsenosť, že kúpil si tú lacnejšiu alternatívu, proste chcel to nejak obísť, pripojil to a nefungovalo mu to a pritom niekto presviečal, že ide to aj s tými lacnejšími vecami. Takže tieto lacnejšie alternatívy, oni to majú nejak loknuté, si myslíš, alebo niečo také? Pravdepodobne majú, zatiaľ nemal som možnosť to odskúšať, ale rozmýšľam, že ja si risknem, keď si kúpim tú redukciu z Thunderboltu na ten Firewire, chcem to vyskúšať. Neviem, či nájdeme nejakú lacnejšiu alternatívu, ale momentálne pre Mac som našiel za tých 33 €, jak sme sa bavili. A uvidím, tak čo mňa najviac tak ako stále trápi je tá ich obchodná politika a proste hlavne proti tomu som sa nejak ja som proste, ale to isté aj o Microsofte platí, vieš, aj na to som stále nadal, nebudem teraz Ako to treba rýchlo zhodiť aj na Microsoft? Nie, nebudem, aby som sa ťa nedotkol, tak na Microsoft nebudem. Mňa sa vôbec nedotkneš. Nie, len vlastne no a teraz ešte ten dôvod, že prečo som vlastne prešiel. Dobre. Už sme veľa rozprávali o tomto obchodná politika a všetko, to prostredie majú fantasticky urobené všetko. Ja ešte keď sme pri Macoch, tak ako rovno už aj nadviažem na nejaké tie novinky, čo sa stali nejaký. Ja k tým sa chcem potom dostať. Tak tam ten Mac nový, čo má, ten dotykový displej, čo si o tom myslíš? A vieš čo, ja som sa na to díval, čítal som o to viac, aj nejaké videá, všetko som pozeral, ale teraz možno niektorí sa na mňa budú hnevať, aj keď Jano o mne tvrdí, že som jovca a zástanca Macov a odkedy má Mac, že sa so mňou nedá vydržať a takto, to nie je pravda. Ale to nehovorím len ja, ako sorry. A dobre, to iba rýpete. Ty a Noro, nikto iný to nehovorí. A je tu jedna vec. Ja teraz možno tých fanúšikov Macov sklamem, ale proste ja si myslím, že je to krok vzad. Ten displej? Ten displej, ako má to aj výhody, aj nevýhody. Tak Microsoft ho mal už v roku 2002. A vidíš, že neúspel. Tým? No, ale tam môže byť jeden veľký problém. Jeden veľký problém môže byť s tým, že Microsoft v tom čase nemal vlastný hardware. A OLED panely hlavne. Jedna vec a druhá vec, tých výrobcov bolo rôzne. Od Lenova po HPčko a neviem čo, dokážu vyrábať notebooky. Si zober, že tam s tými driverami by možno bol problém, alebo ja neviem, zjednotiť tie aplikácie. Vieš, predsa len na Windows máš viac tých aplikácií, všetko a možno tam nebola nejak zdokumentovaná tá podpora tých aplikácií notebookov. Teraz si zober, že niekto bude vyrábať tie notebooky s tým pásikom, niekto nie. Napríklad jeden výrobca tak, druhý tak, máš Windows a teraz keď máš nejakú aplikáciu, príklad poviem nejakú štandardnú, bežne najpoužívanejšiu Outlook, tí čo fičia na Windowsoch, teraz Outlook mi napríklad integroval nejaké áno, však boli také prvky do tohto a niekto by mal ten notebook, niekto nie. Teraz čo spravia? Zas proste komplikovať tým programátorom robotu tým, že zisťovať máš pásik, nemáš pásik, tým pádom keď nie, tak tie ikony zobraziť do nejakého toolbaru a tí, čo majú ten pásik, netreba. Ale ja sa chcem vrátiť k tomuto Apple, že mne to nepríde také najšťastnejšie riešenie. Z jednoho dôvodu, ako som pozeral aj videa niečo, ľudia, ktorí robia s Macom, čo je výhoda Macu, je to, že všetky klávesnice sú rovnaké. Čiže na tie prsty, na to rozloženie si zvykneš a píšeš, robíš čo ako chceš. Ano. A nemusíš sa dívať na klávesnicu. Hlavne sa primárne pozeráš na displej. Teraz si zober, že ten pás, on má nejaké rozloženie tých kláves, ale je to stále nejaký pás, ktorý není ohraničený nejakým tým, jak by som to povedal, Janči, pomôž mi, jak klávesa, že je
race, že je vysunutá a ten displej je stále hladký. Čiže si vieš nahmatať na klávesok, ale na displeji si nevieš nahmatať. Ja rozumiem, jasné, že sú také vybehnuté, akože vyššie, aby si vedel, kde máš tlačidlo. No a teraz už sa musíš dívať na ten pás. A ďalšia vec, ty si nedokážeš, budeš používať aktívne 15 aplikácií a vlastne ten pásik sa líši aj od toho, že akú aplikáciu máš spustenú, ako to máš na config, ako to máš rozložené, je tam viac toho. A čiže ty, keď sa prepneš do inej aplikácie, máš to nastavené tak, že sa ti budú tam aktívne zobrazovať tie prvky tej danej aplikácie, už tam nemusíš mať to tlačítko. Môžeš tam mať nejaké základné systémové, tak musíš sa vždy dívať na to, kde máš tie dotykové tlačítka pre tú danú aplikáciu. Áno. A ďalšia vec, čo mne by osobne vadilo, že vlastne upustili od klávesy Escape. Prišlo to na úkor. Nemajú ani klávesu Windows, tak to už je tiež pre mňa celkom problém. To mňa netrápi, to som zase rád. Ale vieš, nie je tam ani to Escape a zase si zober, že vlastne ľudia odjak živa, vlastne ešte aj staré MS-dosácké aplikácie, mladí si možno nepamätajú. Tam nie je Alt F4 alebo Command Q alebo také. To bolo tam väčšinou, na všetko fungovalo Escape. Niektoré aj také aplikácie fungujú aj vo Windowsoch tak, alebo aj vo OS X-ku, že ten Escape je integrovaný pre nejaký viewer v rámci nejakej aplikácie, správcu súborov alebo niečo, dá si F3, že si niečo pozrieš, Escape vieš opustiť. Áno. A tam už keď to nebude ako dobre, môžeš to mať zobrazené na tom LED pásiku, ale stále mi to príde. Tak ten LED pásik nemá len akože funkciu tohto, ja som videl tie videá, ktoré tam dávali. Chcem sa aj k tomu dostať. Tak dobre, len teraz riešime problematiku, tak to chceš stručne prejsť alebo hlboko, vieš, ako ja som sa teraz bavil o tých aktívnych klávesoch, lebo vlastne tým pádom, ešte ďalšiu vec podotknem, že vlastne tie tlačítka function key, či jak by som to nazval function keys, tiež vlastne je to na úkor toho. Ja som bol tiež zvyknutý na to, síce vieš ich tam mať, ale už ich nevieš nahmatať, takže zase ďalší ten problém. A jasne, ako ty hovoríš, že môže to slúžiť na zobrazenie multimediálneho obsahu, napríklad nejaké fotky tam vidíš, alebo nejaké operácie vieš robiť s nejakými multimediálnymi aplikáciami, rozširovať niečo, sťahovať niečo, proste robiť nejaký zoom. Niekto nám aj volal, ale ja som si nevšimol, že telefón akože mi tu nablíkal, takže ak posluchač chce, tak môže znova ešte zavolať. Budem teraz mať oko na telefóne. Nech nás berú teraz zasa ako nováčikov, lebo teraz zostávame do toho. Pokračuj. A vlastne druhá vec, čo na OS X-ku alebo na Macoch bolo štandardné, napríklad s týmito operáciami roztiahnuť nejaký obrázok, nazoomovať, no? Máme telefonát. Haló, počujeme sa? No, zdravím, ja som to. Ahoj. Ako máš? Reku, že skúsim aj ten váš telefon, keď hovoríte, že že začínate, tak to treba všetko otestovať, nie? Tak toto už otestoval Noro predtým v reláciách, no my sme už tu na ako konečne sa trošku... Ja, áno, ale s vami ešte sa nikto nevypráva po telefóne. Tak sa môžeme my. No nie, ale je to hrozné s tým Escapeom a takéto veci, čo tam ten Apple porobil, to sú šialenstva. Ale ja hovorím, že to už človek musí byť na hlavu padnutý, aby taký hardware ešte vládo kúpil. To, že to nemá, že Windows klávesu, tak to je blbosť. Keď máš normálne, ja mám napríklad tuto pred sebou akurát ten Logitech K380, to sa dá použiť aj na Macy. Čiže to máš ako namiesto Altu, tam máš command pod tým a takéto blbosti tam majú popísané ako tie na Mac. A takisto som ti písal ten mail, že ja som musel robiť opačný. Ja som mal opačný problém, že ja som mal MacBook starý 2007-kový a v rámci toho, že teda som tam vymenil Wi-Fi, potom mi nešla Wi-Fi, lebo som tam dal Intelácku, keďže tie Aterosy to sa pálilo jedna za druhým, to každú pol roka som tam musel meniť, takže to ja som na to nemám náladu. A potom som musel nainštalovať na to Linux, ale to fungovalo úplne bez problémov. Ale Linux má aj Noro na MacBooku, čo sa tu už viackrát pretriasalo. A on si to chváli, síce Jan na to nadáva. Jediný problém, čo tam je, čo musím uznať, aby zase nebolo, že som zástanca, je to, že on keď si ten MacBook zavre, tak nevždy sa mu vypne. Ale to je asi problém drivera Linuxu. No, 5-krát sa mu raz vypne, inak sa mu vždy vidíš to jablčko mu tam zadu svieti a hovorí, že veľakrát z tašky ho vyťahuje zapnutý.
To je ACPI problém. Ja mám problém ja mám Clevo teraz laptop a ten má napríklad taký problém, že keď ho zhasneš, hej, a bolo používané niečo cez USB 3, tak sa sem tam sa zvykne, ale len keď je na elektrike, tak sa zapne, vieš, sám od seba. Áno, akože takéto, ale to sú, ja hovorím, to sú tie staré, to je ten starý Haswell, to totálne rozbili, to je chyba Intelu, že oni už tie chipsety všetky už, to je katastrofa, že oni to nevedia vyrobiť, ja neviem, kvalitne, tak, aby to fungovalo. Však dobre, človek musí mať ako šťastie na to, hej. Ano. V tom čase, keď som ja kupoval môj laptop, tak v tom čase ešte bola, že USB 3 sa ešte, vieš, kto mal vtedy USB 3 pred 2 rokmi, hej? Ano. Vtedy ešte USB 2 sa používal, čiže... Pred 2 rokmi to už bol celkom štandard, si myslím, ako USB 3 typu A. Bol to štandard a nemal každý, vieš, veľa... Ja mám tam 5-ročný laptop a mám tam USB 3. Áno, ale veľa, no, presne na to chcem, že niekto si kúpil... Počkaj, 2014 ešte nebolo veľa hardvéru s USB 3, hej? Ako napríklad v roku 2014 si ešte kúpil normálne externý disk USB 2. No to kúpiš aj dnes. Ako nebol to, nie tak, bol to štandard. Počuj, bol to štandard, ale nebol to štandard medzi ľuďmi. Lebo veľa ľudí, keď si kúpili v 2012 notebook, tak kvôli USB 3 nešli hneď si kúpiť ďalší notebook, nový. No, vieš, že proste... Dobre, ale myslím ako na zariadeniach, ktoré vyšli v tom danom roku, áno, tak to už bolo automaticky. No, ale teraz sa zabávame s detailami, to je hovadina. No, ja len to chcem povedať, že skrátka v tú ránu, keď to človek začal využívať, tak sa vyskytol ten problém, hej? Čo teda ľudia to nemuseli ako spozorovať, vieš, keď to kúpili pred 2 rokmi a nepoužívali USB 3 tak intenzívne, tak sa ten problém nevyskytol a ten problém sa vyskytol až vtedy, keď začali používať USB 3 alebo huby, vieš, ktoré sú self-powered, že tam máš ako normálne, lebo ja som mal tuším aj USB 2 hub a tam sa to dalo s nejakým Quirksom sa to dalo ovplyvniť, že to nerobilo, hej. Ale keď som na to zapojil z USB 3 hub, tak zase už ani ten Quirks nepomohol. Ale no, tam je ten problém ten, ako hovoríš u toho, to Noro má na Linux, na MacBooku? Má MacBook Air a na to má Linux. On ako si to kúpil prvé hneď polože. Dobre. No, ale tam ten jeho problém bude tiež asi súvisieť s tým ACPI. Hej, že to ACPIčko je rozbité. A to veľa developerov na toto nadáva, že ACPIčko je tak blbý štandard, lebo každý ho implementuje nejak inak a vieš, a tam... S tým musím súhlasiť, hej. Tá postupnosť v tom, že ako sa tie veci vypínajú a ako sa majú zase zapínať, je vždy iná. Ja mám napríklad najnovšie problém ten, že som si kúpil v Piešťanom novú grafiku od AMDčka, hej? Ten po suspendu RAM mám na tom napojené 2 monitory a keď ho suspendujem, tak a zase akože sa ho ako zobudím, hej, že počítač, ale stolovný počítač, nie ako laptop, ale že ho suspendu RAM a keď ho zase zobudím, tak je úplne rozbitý obraz, ako totálne, akože nič nevidíš, ako musíš reštartnúť celý komplet, aby si vôbec niečo videl na monitorech. A to sú takéto problémy, ktoré to má, alebo napríklad ďalšie problémy boli, kedysi to mali aj s drivermi TV kariet napríklad. TV karty, webky a takéto somariny, to väčšinou dosť často nie dobre prežije suspendu RAM, lebo ho nevypne v správnom poradí. Respektíve nezapne ho v správnom poradí. Ja som mal tento istý problém s HPčkom, s ProBookom, Linuxy, jak som dal na to. Keď som ich uspával, čo ja viem, že som zavrel poklop. Tieto problémy sa vyskytujú aj na Windowsoch, ako čo sa týka, keď je to hardwareová chyba, tak aj na Windowsoch sa vyskytujú tieto problémy. No ja som mal raz taký problém s Windowsom, že notebook všetko sa mi vyplo a ventilátor mi hučal ďalej, ako chladenie. No, napríklad taká hovadina, no to znamená, že nebol vypnutý úplne, no. Ale stroj bol reálne vypnutý, lebo nič mi nešlo. No tak hovorím, tak tam bol asi ten ventilátor riadený cez ACPI. Asi hej. Dobre teda, posunieme sa asi ďalej teda. Ďakujeme za telefonát. No dobre, no. Dej sa, čau. Díky, čau. No a ty dokonči tie MacBooky, Dobre, riešili sme ten pás, alebo ten sme už doriešili? Ten pás, ako on má ešte povedz nejaké ďalšie funkcie toho pásu, lebo tam toho bolo viacej, ale predtým ešte spomeniem, že nám písal aj Hitman, ktorého pozdravíme Joja.
Čauko. A čaute, tieto vojny Windows versus Linux versus Mac mi už chýbali. No, aj nám. A je tu ešte otázka. Nebude stream Infovojny na iTunes pre iPhony? Pepe píše. A Pepe má ešte jeden mail. Tak zatiaľ povedz na toto, prosím ťa. Čo sa týka iTunesu, aj nejakej apky pre iPhone, určite bude len momentálne z časového nejakého hľadiska, nie je na to čas, respektíve nestíham. A tiež takisto aj Android aplikácia pre Android, tak tiež bude updateovaná, respektíve nemá to nejaké nedostatky, nejaké funkčné prvky. Napríklad ľudia sa sťažujú, že prečo tam nejde nastavenie. No je pravda, ja som tam plánoval to nastavenie, ono to ponúka aj menu, ale som to nejak nestíhal doprogramovať. Proste už apka musela ísť von a zatiaľ je to v takom stave, ako je, a určite má to aj muchy, aj nejaké tie chybičky, nebolo to úplne celkom doladené, ale proste bude sa pracovať aj na androidskej appke ešte a určite dáme skôr alebo neskôr na iPhone-novskú. A ďalšia vec je to, že momentálne nemám nejaké zariadenie, iba virtuálne by som to vedel vyvíjať a testovať na iOS platformu, takže to všetko príde časom a urobí sa to. A čo som chcel ešte povedať... Máme tam ešte ďalšiu vec, že kedy bude, Pepe sa takisto pýta, zdravíme aj my jeho na zdraví tu na. A že kedy bude, ja to trošku preložím do kratšej otázky, lebo kedy bude, čo to je? Program Infovojny na stránke. Hej, môžeš hovoriť, ako nemusíme slúchatka. No. Na programe Infoviny sa tiež pracuje, bude čoskoro, ako zase je to na mne, lebo Janči mi dodal dizajn, musím to teraz vziať na seba, už asi pred týždňom, ale zasa v nejakých časových nejakých tiesní som to nestíhal a proste strašne veľa vecí teraz musím povedať, že som nepostíhal veľa aj roboty porobiť, takže je to bude niekde inde hlavou aj všetkým, takže všetky tieto veci okolo Infovojny sa ešte budú riešiť, to je celé. No aj sa riešia vlastne, operatívne sa to rieši transparentne, veľa vecí je takých, že aj dneska vlastne, jak sme došli, sme tu riešili určité veci, veľakrát sa niečo rieši za jazdy a proste stále niečo vyskočí, nejaký ten problém, aj to treba niekedy hasiť, si povedzme na rovinu. Takže... Dobre, naspäť k Macom. Dobre, vidím, že tie veky nedajú. Vieš čo, nie, tak chcem dokončiť one. No aj, tak dobre, medzi tým sa volalo všetko, že kde sa ponáhľaš, máme čas, nie? Dneska si nejaký napätý, čo je. Ja som nahypovaný stále, Vidím, ale tak sa ponáhľaš, ako by sme mali po relácii zomrieť, počúvaj. Dúfam, že nie. No, však to ti hovorím. No a vlastne áno, ten pás, ja zase by sme na to len pluli, že aké to má nevýhody a takto, ale zasa spomeniem, videl som videa, že proste ako sa tam dajú listovať tie fotky, ako si vieš niečo zoomovať cez ten, proste naťahuje slider alebo zužuje si to tam, ale zasa vrátim k tomu, tieto isté funkcie si mal aj cez touchpad na Macu, čiže nič nové nevymysleli, alebo že si tam niečo rotuješ, otáčaš, to isté si vedel, záleží len od toho, ako si mal nejaké veci ponastavované na určitý počet dotykov a takto si vedel robiť aj cez touchpad a vieš to stále robiť, čiže zasa len, aby som si prekladal ruku alebo prsty smerom touchpadu cez klávesnicu na ten pás, čo vidím ďalšiu nevýhodu. A OK, má to aj nejaké výhody, že zobrazenie tých ikon alebo piktogramov alebo tých náhľadov tých fotiek a proste nejaké tie praktické veci ohľadom pridania hlasu alebo vyvolania nejakej aplikácie rýchlo, ale stále mi to príde také, neviem, máš určité napríklad funkcie, ktoré mohli byť kľudne integrované v rámci aplikácie, klikol si na to myšou, prečo musím ísť z touchpadu alebo z myšou od myši dvíhať ruku a stlačať zase ten pásik, neviem, ja osobne, je to môj subjektívny názor, nehovorím, že to má byť tak, ale nevidím v tom plus. Vieš čo, ak ja mám povedať za seba, tak mi sa to celkom páči. Tak ty si mal vždy rád takýto vychytávač. Lebo tam je tá haptic funkcia aj všetky tieto veci a naozaj to zase niečo, čo nemá nejaký iný laptop. Hej, tak je to Mac, tak. Ako, ja Mac je fakt, že nemusím, hej, ale toto je naozaj celkom zaujímavá záležitosť, aj keď som videl, ako to tam posúval farebnú škálu vo Photoshope, podobné veci. Celkom zaujímavé musím ale uznať. To si hovorím, či už farebnú škálu si posúval, alebo niečo s obrázkami robil, to si na Macoch vedel robiť cez touchpad. A druhá vec,
Uvidíme, nechajme sa prekvapiť za rok, za dva, či to budú mať aj ďalšie generácie MacBookov, alebo nie. Proste čas ukáže, či išli správnym smerom, alebo nie. A potom vidím, že už mi tu avizuješ tú prestávku. Môžeme sa potom ešte vrátiť ďalšie novinke, čo majú tieto MacBooky. Majú integrovaný ďalší procesor s iWatchov. Neviem, či vieš o tom. Tak ktorý to si dáme po pesničke. No takže sme naspäť a ja ešte pred vstupom, ako Maťo teda bude pokračovať, čo sa týka Macov, tak poviem, že dostali sme e-mail, zo pár e-mailov, či budú aj súťaže, takže súťaže budú, dneska náhodou nemáme nachystanú súťaž, ale od budúcej relácie už budú súťaže. Samozrejme súťaže prebiehajú na našom Facebooku, takže si nás kľudne lajknite si nás na Facebooku a tam budeme hrať aj o nejakú mesačnú výhru, čo je nejaký hardware väčšinou a samozrejme zo párkrát týždenne tam hráme aj o zbranie na Counter-Strike. Teraz sme tam mali nejaké Trend Micro antivírus, nejaké hry a tak ďalej, takže čekujte náš Facebook, keď tak na našej stránke Čudo.sk alebo Cudo.sk máte rôzne návody, zadarmo dostupné nejaké programy a tak ďalej, takže trošku sme zamakali na tom. No a Maťo, môžeš pokračovať v tých Macoch. No. Dobre, tak ja ti trošku napoviem, lebo ty si začal hovoriť o tom druhom procesore, ktorý je z toho Apple Watch. Áno. Tak povedz niečo viacej, pretože toto ma celkom zaujíma, lebo ja si myslím, že macOS je deravý ako sito a toto by mohlo pomôcť v nejakej tej bezpečnosti. No, akože deravý ako sito, tak ako nie je horšie na tom ako Windows, hej? Á, tak to by sme... Dobre, poď ďalej. Lebo Windows nie je deravý, čo? No, tento týždeň sa objavila veľká kritická chyba, ale aj Linuxová asi... to musím uznať, áno, tam bolo tomu sa ale dostaneme. Tomu sa dostaneme. Áno, oni to argumentujú tým, je tam ďalší ten procesor a on vlastne stráži, aspoň tak píšu, že stráži tú webkameru, čo tam vlastne má, potom... To bolo také... Odsekol som. Dneska tu Maťo vykopáva počítače, teraz sa poodpájal kade-tade. Nie, nejaký krátky kábel. Lebo ty sa tam tentuješ. Dobre, a čo sa týka... Že aj vlastne oni by mali, ten procesor by mal riadiť tieto... Že ak sa nabúra systém, alebo bude tam nejaký škodlivý software, ktorý by mal nejak neplánovane zapínať napríklad tú kameru, tak vlastne tento procesor by to mal celé tam riadiť aj všetko. Ale čítal som takú diskusiu. Tak ale môže byť potom samostatne zapnutý ten procesor akože nejakou funkciou. No, počúvaj, ja sa presne na týmto rozmýšľam, možno konšpirujem. Už keď si na dobrom mieste. Konšpiruj. No, vieš, mňa napadla takáto vec a to som nikdy nevidel takú diskusiu. Všetci len písali, že ak máš kameru, tak prečo nie je priamo tá dióda napojená na kameru, prečo sa to ovláda zvlášť nejakým ďalším stavom. Ale mňa napadla iná vec, to som nikdy ani nečítal, len nevedel. Nikto nad tým nepolemizoval, ten procesor je z tých hodiniek vlastne, čiže má malý odber. A čo keď ten procesor je za úmyslom toho, zase možno budem troška škodiť, ideš dobre na to. Keď ho zavreš, či on nemá nejakú ešte okrem toho inú funkciu, alebo niečo, čo si on nerobí nejaké svoje operácie, mikrofón napríklad, alebo hoci čo iné, sledovanie polohy. Kde vieš, veľmi dobré. Veľmi dobré. Toto sa mi páči. Wi-Fi ešte. No, lebo sa pluje na Apple, myslíš? No. Nie, ale toto sú fakty, na ktorých sa reálne môžeme báť. A to vieme, že sa to reálne deje. A ak oni prišli na nejaké ďalšie veci, pretože napríklad ten touchpad, alebo on má aj snímač otlačku prstov, napríklad zabudli sme. Tam som presne chceli teraz. A vlastne oni zasa to zabalili tak pekne. Neviem, či si o tom čítal, že vlastne keď máš iPhone, máš toto, objednať si niečo, takže prstom, otlačkom prsty si overíš platbu a máš jednoducho zaplatené. Proste ja si myslím, že čo sa týka týchto vecí, že jednoducho platiť a takto, to sú veci, nad ktorým sa človek radšej má zamyslieť. A tú platbu, keď urobí, radšej si aj 3-krát skontrolujem variabilný symbol, číslo, už to všetko, ako by som iba... Ale oni vlastne im o toto ide uľahčiť to, aby sa ľahšie vyťahovali peniaze od ľudí. Tak pre niekoho to je možno veľké plus, pretože vieš, rýchla platba, rýchle veci a tak ďalej. Ten robí transakcie, ale tak... A kto robí veľa malých transakcií, hej. Vidíme, že aj s mobilom ten Apple Pay a všetky tieto veci. Ja som si spomenul som sa tú pesničku, to Pineapple... Apple Pie, či ako to... Ten Číňako.
Dobre, poďme ďalej. Mainstreamové ovce. No, takže ja si myslím, že ešte zistíme, na čo tam je ten procesor a teraz môžu na mňa ako proste Appleáci nadávať. Prečo by nadávali, veď kupuješ ich produkty? No nemyslím ako výrobcovia, ale tí ľudia, ktorí s tým žijú. No neviem, mne tieto dve novinky nejak... Tak ja si myslím, že tento rok Apple celkom ide, pretože aj odstranil tento Applekový jack z iPhoneu, čo bola veľa ľudí sa okolo toho krútilo, aký to je problém. Áno, čo si myslím, že je celkom dobré práve, že posúvajú to ďalej. Tento Applekový jack je už prežitok. A ináč ja sa divím, že ty vlastne toho schvaľuješ. Napríklad dokonca veľa ľudí, ktorí sú veľkí zastancovia výrobkov od jablčka odriznutého, na to nadávali. Ja som sa normálne prekvapil. Mám kamaráta, ktorý mal odjak živa všetko, iba iPhone a všetky tieto veci a normálne bol zhrozený, keď zistil, že proste toto je problém pre ňo. Lebo napríklad bol zvyknutý na určitý druh slúchatiek, nie tie, ktoré štandardne dodávali. Ale to príde. No tie periférie prídu do pol roka. Ale zase musíš kupovať k tomu. Ale nemyslím originálne Appleacké, ale myslím akože nejaké alternatívne. A ako sú na to redukcia, sú všetky. Zase redukcia za 33 eur. Ale toto nemal inak prvý Apple. Prvý to mal Xiaomi. Xiaomi to mal ešte USB toho typu C. Oni to mali ešte možno pol roka pred iPhone. Ale vieš, ako Číňania to asi moc nepušujú a hlavne nie v Európe a v takýchto štátoch. Tak hlavne teraz, keď sa tam CETA schvaľuje a ACTA, neviem čo všetko, takže my s Číňanmi sa odrežeme pekne, ak to prejde. Dúfam, že nie. A jednoducho nedostali sme sa k tomu. Takže toto bol akože Apple má prvenstvo v tomto akože zase, takže. A na druhej strane, keď sa nad tým zamyslíš retrospektívne, pred rokom či dvoma bol tiež problém, že odstraňovali porty. No a teraz tiež odstraňovali porty z No zasa tiež, ale tiež najprv jak frflali ľudia. Vidíš, po roku sa to utíchlo a ostali spokojní. A kto potreboval, tak si kúpil nejaký ten hub, zapichol to tam. Alebo už teraz po novom k tomu doku sa tiež vrátime, tiež ako novinka, ktorú by som chcel. Ale ten vedeli, čo robia. Ale ten dok je skoro tak drahý, jak nejaký lacnejšie písičko. Tak môžeš rovno začať, pretože vieme všetci, že na novom MacBooku Pro, ale na týchto všetkých ostatných už zmizli USBčka typu A. Ošklbali to tam. Takže to sú tie väčšie USBčka a sú tam nahradili Thunderbolt USB typu C. Cčko, presne. Takže Maťo dneska ešte aj tu nám hovoril, ako by si kúpil taký dok, len je strašne drahý, tak nám niečo o tom doku povedz. No tak akože začnem tým, že nemusí sa pripájať len k týmto novým MacBookom tejto novej generácie. Ono kľudne pripojíš aj starším a vlastne... To je od neho pekné. No a on tam má vlastne dosť na tomto Mac, alebo respektíve na tomto Apple nešetril. A tých portov je tam akurát, počítam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, okolo 13 portov je tam. Čo je zaujímavé, a si zober, že dokonca USBčkami nešetrili, hneď ich tam dali 3 USB. USB typu 3 a dodali tam potom tie dual Thunderbolty, tiež. Dokonca sieť, normálne R je 45-ková sieť, klasická. Dobre, ale to stále ide, lebo tak počkaj, to ja teraz budem nosiť dve krabice, hej, akože jednu budeš nosiť akože MacBook a v druhom patru budeš nosiť dock. Tak ti poviem dock. K čomu slúži dock? Áno. Dokovacia stanica. Aj loď, keď príde do prístavu, tak sa vlastne... Takže otec nenosí so sebou celý prístav. Čiže pravdepodobne tú dokovaciu stanicu bude mať doma. A notebook je tiež len preto notebook, že nenosí si všetko s tým repráky, k čomu to pripája. No nie, ale ak budem mať nejaké zariadenia, nejaké periférie, nejaké veci, ktoré budem mať prenositeľné, budem si nabíjať napríklad nabíjať iPhone, hej, lebo tam asi nenabijem nič iné, budem chcieť počúvať nejakú hudbu, ja som videl všetky tie prekablovačky, ako robili si z toho srandu na 9 to Mac. Hej. A jednoducho by ma zaujímalo, dobre, máš R45 tam napríklad, hej, to je normálne ten sieťový kábel, a teraz ty máš na tomto R45 na tom tvojom? Ale mám túto redukciu, čo vieš, tu za tiež 33 eur, dobre, to mi je jasné. Alebo táto stála možno aj viacej však. Ja už si nepamätám. Mne sa zdá, že išla po 49 alebo tak nejak, ale tak o toto mi ide, že prečo to radšej nespravili nejak inak, nejak normálnejšie, dá tam nejaký trebárs hub zadarmo k tomu. Akože Appleáci. Lebo toto sa mi zdá byť ako ďalšie ťahanie peňazí z ľudí. Lebo Appleácké výrobky sú drahé a treba si ich zaplatiť. A to je to, čo sa mi nepáči. Ten dok? Ten dok píšu, že na úrovni $280 by mal byť. Takže 400 eur. Ale ja som videl, čo som čekoval už v Európe niekde na nejakých nemeckých stránkach. Som sa dopracoval, bol som zvedavý na cenu. Toto bolo okolo 340 či 380 eur som hovoril. Čo sa mi zdá, že nejak divne prepočítaný kurz, čiže tam asi už
začínajú platiť tieto pravidlá, čo si tu spomínal. Áno, presne tie tak. výhodné obchodné podmienky pre nás, Európanov. Presne tak. Vieš? A proste za 300, keď to stojí $280, tak rátaj všetky možné veci, čo na to napočítajú, import, ešte plus maržu si na taký predajca, všetko tak okolo 340-350 eur to bude stať, za to si už kúpiš jeden notebook. Ja si myslím, že rady po 400 to nepôjde. Alebo to, vieš... Ako to zase všetci poznáme, vieme, ako to tu funguje, takže... No ale vieš, že keď sa nad tým zamyslíš, bežne, keď to niekto povie, však dobre, stojí to toľko, jak bežné mekácké, ale za to už vieš kúpiť jeden notebook. No, teraz si dober, ale s Windowsom... Hlúpu škatulu za to, lebo uznám, že ako nie je to hlúpa škatula, je to praktická vec. Ale oproti tomu, že to porovnáš, a že teraz si dober, že jak sa ten človek musí cítiť, že keď za takúto vec má vyhodiť 400 a teraz príde nejaký týpek so 400 eurovým notebookom a vieš... Ale nemá tam 3 USB typu C, nemá tam 13 portov, nemá tam všetky tie veci. Dokonca na moje potešenie, čo som dneska spomínal, že by som potreboval ten Firewire, no, a tiež to tam má jeden port Firewire je tam dokonca a píšu, že pre pripojenie tvojich starších alebo proste zariadení, ktoré ti ostali z minulosti. Takže ja si myslím, že a dokonca je tam aj mini DisplayPort, čo je tiež dobrá vec. Dneska tie mini... Už sa málo používa, si myslím. Ale ja som to videl na nejakých grafických kartách od NVIDIA a nikto to nikdy nepoužil. A dokonca tam máš ešte aj optický výstup pre audio, ten SPDIF. No, čo je tiež dobré pre tých, ktorí robia s hudbou a veľa ľudí, ktorí robí s hudbou, hlavne používajú Mac. A Janko sa a všetci grafici a všetci hudobníci. Ale však aj ty ako grafik by si mal prejsť na to. No a počkaj, ešte hlavný dôvod, ktorému sa stále nedostal, vždy tu riešime tieto ich výrobky a všetko. No dobre, s týmto by som chcel uzavrieť tento dok. Je to praktická vec, dobrá vec, ale nie za takú cenu. Takže kúpil by si to. Keby si na to reálne ako teraz mal, že proste kúpiš si ho. Za tú cenu nie. Ako ja by som, keby som mal byť tak, ak by mala záležať cena odo mňa, bol by som ochotný za to dať 100, ale viac nie. Myslím, že výrobná cena toho bude tak 60 eur. Nie, to som prehnal, sorry. To 15. Je veľa, ale je tam toho veľa, fakt ako, je tam x milión všelijakých tých proste výstupov. Ale... No dobre, je tam jedna mačičná doska, ktorá je vyvedená jednoducho a ono to zase není až taký extrém. Hej, ale proste hovorím, tá cena je strašne... No dokonca aj tu tiež píšu, že vlastne tá cena sa vyrovná nejakému lacnejšiemu notebooku, Windows notebooku, tak to napísané. Aj Chromebooku, ako teraz už musíme spomínať aj to, lebo Chromebook sa celkom diere dopredu, takže... No, presne tak. Takže tak. A keď si zoberieš aj nejaké tie netbooky idú okolo 200, vieš? Takže... A vieš na tom robiť. Dobre, ale zase... Ale kúp si takúto škatulu a s tým nevieš nič urobiť. Potrebuješ tomu ďalší stroj. O to i ty. A ten stroj nestojí málo peňazí, že? No. Dobre, ďalej, čo som chcel povedať. Neviem, povedz. Že ešte ten dôvod vlastne, jak sme začali, lebo sme tu začali rozpitovať ten Apple a toto, tak vieš aj sám, ako to vlastne tu bolo, že my sme vlastne začali zapustili do nejakého projektu a tam som vlastne potreboval robiť s videami a s grafikou. Počkaj, to sa akože vyhováraš na nás, že my hnusáci sme ti kúpili Apple. Vy ste ma prinútili, áno. Aha. A ty s Norom. Dobre. Lebo vlastne... Noro, dúfam, že toto počúvaš a za nejaké 2 hoďky mu to pekne spočítaš. Ja ako večerov rátam. Počúvaj, nie, ide o toto. Ak sa pamätáš, ja som tedy šlapal na Linuxoch, ale bolo treba robiť grafiku, strihať videa a toto a je pravda, že Premiere, Photoshop a proste všetky produkty od Adobe pod Linuxom. Teraz si dávaj pozor, čo povieš, no. Pod Linuxami nejdú a mal som pracovať aj s týmito nástrojmi. A proste ja som väčšinou pod Linuxami používal tie svoje nástroje, ale na výrobu videí a týchto vecí nepostačovali, tak som proste bol nútený používať tieto produkty a nechcel som sa používať Windows. Áno. Ty si ho chvíľu aj používal, ja som počul tie nadávky z tvojej kancelárie. Áno, zubami nechtem, proste tam nič nefungovalo. O to by nešlo, keby to bol Windows ako 7 alebo Windows XP, to bolo v pohode, ale tuto čo Windows, čo verzia, tak to iné prostredie, to nové ikony, to nie
niekde úplne to, ako oni nerobia, že updateujú ten Windows, lebo si zober, že Linux alebo OS X, keď sa aj updatene, ale to prostredie, to všetko, už to máš nejaký návyk, už to má nejakú tú štábnu kultúru. Teba platia, vždy všetko neplatia ma. Bodaj by ma platili, tak toto už, vieš, ako... Čo? No len to povedz. Tak už by som sa s tebou nebavil. No, len to povedz. Ty kokso. Ale nie, počuj. A ide vlastne o to, že vždy všetko nájdeš tam, kde má byť, ale proste na Windowse ja som bol zhrozený a pritom dlhé roky som používal Windowsy, tiež od tých 95-iek po proste tie 98-čky, potom boli ešte aj 2000-ky, čo som používal, aj XPčka, aj tieto 7-čky, ten princíp zhruba viac menej vždy bol rovnaký. Ale už tieto 8-čky, 10 a 8 jednotky, to všetko bolo iné a proste, keď si to nainštaluješ, vždy tam je všetko možné, len nie je to, čo práve potrebujem. Vieš? A tieto panely a kalendáre a počasia, ja toto nepotrebujem k práci. Nie, ja tiež a všetko, čo chcem, si to musím niekde vyhrabávať a teraz ešte hlavne tento nový control panel, však tak to ti je taká divočina v tom, sa divá svinia nevyzná. Chápeš? Ako to je niečo hrozné. No, dobre, nebudem plúť na Windows. No a išlo o to, že ja som sa nechcel vrátiť. Ako plúť na Windows kľudne môžeš, ako táto debata môže pokračovať. A ja som sa nechcel vrátiť k tomuto, naspäť tomuto systému, lebo už mi začal vadiť tieto nové systémy. Však dokonca vieš, tento notebook, to bol presne ten, na ktorý si ty dával ten systém a som mal otočený obraz, lebo má ten gyroskop. Tak posluchači nevedia, áno. No ale ty vieš, teraz, dobre, no. To je taká perlička, že notebook, na čo je na notebooku snímač polohy, čiže keď ten notebook otočím, že otočí sa obraz. Ako pri tabletoch, pri mobiloch, OK. Ale na notebooku to je podľa mňa zbytočnosť a ja som si to všimol, lebo to bol notebook kúpený bez systému, dal som tam Linux a potom ty, Janči, si mi dal do toho Windowsa. Tedy, keď som otočil, tak sa mi otočil aj obraz a nevedel sa dať do normálu. Pamätám sa na to. Hej, si mi potom volal, že ja to mám hore nohami a neviem, čo s tým je a furt, keď to otočím, Maťo, tam je gyroskop, ale to nemôže byť gyroskop. A bolo, to si pamätám veľmi dobre. Hej. No ale dobre, vlastne odbočili od témy. No a vlastne som bol pritlačený k stene, že budem musieť používať tento systém Windows a mne to bolo proti srsti, tak som povedal, že ja by som radšej na OS X už potom robil a víš, že ty chceš MacBook, nechcem MacBook, dokonca som mal na klasickom PCčku OS X dané, pamätáš sa? No a to je Hackintosh, ale to ti nefunguje úplne dobre, no. Ale mne to išlo dobre, ja som to tak vedel znásilniť, išlo mi na tom všetko. No lenže problém čo bol, že proste, že OK, tak budeš mať Mac a môžeš si robiť aj svoje veci a zase tu chcem podotknúť aj to, že ja ako Linuxák, mne už bližšie bolo používať OS X, nakoľko aj on vychádza zo základu Linuxu z FreeBSDčka a vlastne máš tam tú SSH-kovú konzolu a všetky tieto veci. Nie, že nenarážam na to, ako by to Windows nemal, ale zasa nie je to súčasťou toho, musí si tam inštalovať tie puty a všetky tieto veci okolo toho a nie je to takéto prostredie, mne už bolo vlastne bližšie to OS X-kové prostredie, jak na ten Windows by som mal šlapať. Máme tam nejaké maily, či? Aj Joro ti píše. Počúvam. S tým dokom to zase Maťo filozofuje nad tým, ktorý slon zaletí ďalej. Apple jednoducho zrušil výstupy, cena kompu je rovnaká a predáva výstupy za extra 340 ečok. Presne takto to vidím aj ja, myslím, že aj asi aj Maťo. A ja však práve preto sa takže ešte nám všetkým hovorí dobré ráno páni, takže to je celkom fajn. Máme tu strašne veľa e-mailov od Larsa, takže idem po jednom, všetky sa asi týkajú tejto veci, ktoré si tu narozprával, takže pozrieť. To myslíte teraz TPM a to sú staré, tak ja asi prečítam len tie najnovšie. Tie najnovšie po XP to ide do gati. Ja som tiež na 2000-ke vyskočil od Windowsu, už XP bolo o ničom. Ale kolega pozná Microsoftiacké services for Unix a čo hovorí na PowerShell 5? Teraz tomu nerozumiem. No, hovorí nejaké služby, no neviem teraz, čo presne chce po mne. Tak to asi nerozumiem, tak nám to nejak ešte približ nejakom ďalšom maili. Kristian nám píše, počkaj, musím si to prekliknúť, zdravím. Pekne vás konečne po tom roku a 3 mesiacoch, takže niekto to predsa len vie presne. A tak presne to sleduje? A myslím, ešte jedna vec mi inak minulo niekto pripomenul a čudo malo 1. novembra 2 roky.
Áno. A sme to ani neoslávili, lebo sme mali hlavu úplne inde, takže to ešte budeme riešiť. No. Takže zdravím, pekne vás konečne po tom roku a 3 mesiacoch počuť. Dúfam, že budú pravidelné relácie a mal by som aj jednu otázku. Janko, čo hovoríš na Battlefield 1? Držím vám palce, čudák Kristián z Nitry. A Kristián nám ešte napísal jeden mail. K tomu Battlefieldu sa dostaneme trošku ďalej, keď preskočíme tieto aj Macy. Hej. A gyroskop je v notebookoch kvôli Austrálčanom, aby sa cítili ako doma, keď prídu do EU alebo USA. Dobre. Dobrý vtip. Dobre. Tak áno, môže to byť aj pre nich. Dobre. Ale nie, je to zbytočnosť. Ako uznám, že je to praktická vec v mobile a v tablete. Lebo keď si to otočíš, že proste na dĺžku video, ale v notebooku, chápeš? Tak mobile to je úplne jasné, v tablete takisto. Tak to nebudeš problém. Ale možno sa dá prevrátiť úplne ten laptop, možno to bol jeden z tých prvých konvertibilných a ani o tom nevieš. No ale vieš, o čo ide. Už keď veľmi, ja som rozmýšľal nad tým, keď si lahneš a chceš pozerať niečo na notebooku, otočený, tak si otočíš notebook a keď ležíš, tak aj tak obraz chceš mať so sebou. A keď sa ti otočí, tak to má zbytočne, nevieš ani po ležiačky pozerať. Vieš, čo myslím? No, dobre. Ako neviem, kto si točí, keď si ľahne. Tak si natočí ja som videl aj také, že si lahol bokom a dal si tak notebook, aby si obraz mal tak, že keď pozeráš, vieš? A keď otočíš rozumiem, akože si ho mal vertikálne, ja tu vysvetľujem ešte poslucháčom, lebo nevidia, čo tu robíš rukami, vieš, tak... Ja si tu lahyňam pri mikrofóne. Ty si tu ako robíš svoje, ale svoju show. Dobre, máš ešte niečo ohľadom tých Macov? Máš? Toto? Nie, už nebudem. Toto slobujem, už končím. A vlastne k tomu som sa chcel dostať, že tak som vlastne prinútený, že OK, že proste tak ty potrebuješ Mac a Noro to tlačí na mňa. Ja som hovoril, že nie, ja potrebujem len OS X. Tu išlo o ten systém. Vykúpiť? Ja som nevykúpil. Živáku. A tak to bolo nanútené, však aj ty si bol pri tom. Tak ide sa riešiť ten MacBook. Tak som sa k tomu dostal, ale musím uznať, a teraz ideme troška riešiť aj teba. Ako sa nadýchol. Teraz ideme riešiť aj teba, jak si ty hovoríš, že som nadával, keď som bol za to Windowsovou mašinou chvíľu, že si ma počul, že až do druhého kancla. Áno. To isté som aj ja počúval každý boží deň, že ako ti tie Windowsy mrznú, ako sa nevieš dostať na sieť. Ja som taký problém nikdy nemal s OS X-kom. Je pravda, že s tou sieťou občas majú problém. To je pravda. To si videl aj dneska. Aj dneska, musel si mi dať priamu IPku, aby som sa na to dostal. Ale to neviem, prečo majú. Oni nejaký čas potrebujú, potom sa dostanú k tomu. Neviem, kvôli čomu to je, ale to už viac ľudí toto potvrdilo. A napríklad na Linuxoch, aj na tom si hneď uvidel ten externý stroj, aj tuto som hneď uvidel. Niečo majú s nejakou vrstvou na úrovni nejakých názvov alebo niečo. To je jedna vec a druhá vec, vieš aj ty sám, že čo sa ja pamätám, tak tebe aj 3-krát denne zamrzol stroj, keď sme strihali. No počkaj, hej, ja som tam skúšal všetky možné antivírusové programy a neviem čo všetko, čiže ja som tomu systému dával trošku na face. A ja som ho vtedy chcel asi 3 mesiace preinštalovať, len som furt nemal čas ho preinštalovať, takže to je ako celkom zaujímavá záležitosť. Takže dobre, ale dáme si rýchlu pauzu nejakú a za nejakých 5 minút sa budeme počuť znova. Dobre, OK. Počúvate rádio Infovojna. No a sme naspäť všude. Takže máte čo ešte? No nič, ako ja si myslím, že sme vyčerpali Mac, určite. Alebo si ešte na niečo zvedavý? Ja? Čo sa týka Macu? No. Vieš čo, nie, takto. Poďme teraz na Windows. Obsahuje vážnu chybu, ktorú Microsoft ešte neodstránil. Google mu dal 10 dní na to a Microsoft sa na to... Hej, a Google si má 10 dní a teda dali Microsoftu 10 dní a po 10 dňoch im naložili. Ju zverejnili a táto chyba sa samozrejme v hojnom využíva. Jedná sa o chybu, ktorá prostredníctvom modulu win32k.sys si môžete spustiť funkciu nset windows logon print blablabla s nejakými parametrami a vy jednoducho sa zmocnite toho počítača, proste vidíte z toho sandboxu, z tej nejakej pomyselnej... To pieskovisko, či ako by som povedal, izolovanej nejakej zóny. No a vy sa môžete zmocniť jednoducho počítača. To je asi taká v rýchlosti taká novinka. Adobe tiež malo nejaké chyby vo svojom softe, tiež Google dal 10 dní a jednoducho Adobe to stihlo opraviť, takže nevieme teraz, že úplne presne čo sa mohlo stať, pretože Adobe už môže povedať hocičo. A že ak sme už pri Adobe, tak sa ťa opýtam, čo hovoríš na tú malú príjemnú zmenu Creative Cloudu 2017? No dneska sa mi akurát updateol. Ja už asi tak týždeň to používam. Hej? No, necelý týždeň, tak. Na Macy to asi prirazilo skorej ako na viny, ale
Ale ja som ako v pohode, mne to je jedno, ako ja musím proste pracovať s tým, takže nech to urobia akokoľvek, tak ja to budem proste riešiť. Ako ja som si všimol viac skôr takú tú vizuálnu zmenu a ešte tuším aj nejaké funkčné. Napríklad, čo mňa príjemne prekvapilo teraz, je to, že mne strašne na začiatku vadili tie štartovacie dialogové okná, že pokiaľ si nemal niečo otvorené, nevedel si nič robiť konkrétne s apkou. Neviem, ako to bolo na Windowsoch riešené. Vždy si mal len dialog a nútilo ťa niečo otvoriť. Nejaký súbor, alebo si založiť nový. Nemá si tam to pracovné prostredie celé. To tam bolo vždy. No a teraz je to zmenené. Nie, od 2015.5 to majú všetky. No tu sa to zmenilo len teraz, tak možno, že bol rozdiel. Neviem, ale dobre. Ja keď som... Vždy mi tak vadilo, že máme dialogové okno. Nie o Photoshope sa bavím, o Premiére. Na Premiére to takto bolo. Ešte na Premiére teraz neviem... Teraz som ťa nepochopil vôbec, dá sa povedať. Keď si spustil Premiér, nespustil sa ti celé to prostredie, ale štartovacie dialogové okno. To si môžeš nastaviť iba takým checkboxom, čo ti má vybehnúť ako prvé. To som si asi nevšimol. Takže tam tu dole bolo, ale to je jedno, máme tu nejaké otázky. Zdravím páni, toto nám píše Martin. Zdravím páni, chcel by som sa spýtať na váš názor ohľadom Note 7. Ako sa takýto škandál takej megakorporácii stať, asi môže stať. Dajte nejakú konšpiráciu, o čo tam podľa vás ide. Vieš ma uviesť do obrazu, lebo vieš, že antivírus... No viem, antivírus, ale čo? Neviem, čo sa stalo. Note, alebo čo? Note 7, ja som myslel, že Note, jasné, áno. Ja si myslím, že to bolo vyrábané pre teroristov. Tak to je tá konšpirácia, hej? No, hej. Proste buchlo to, chápeš? Aspoň taká sranda o to. Ale však teraz podľa nového oni to úplne vyradili z výroby. Úplne to jasné. Tak môžeš povedať, to je z tohto týždňová vecička. Ale počkaj, nemám update o tom, že čo sa... Update, viem iba toľko, že proste úplne to vyradili zo svojho výrobného portfólia. To je jedna vec, ale tento týždeň, alebo teda myslím, že 2 dní dozadu... A ešte viem, že odporúčali, aby vracali tieto zariadenia, alebo aby ich nepoužívali. A donúčia ich tým, že vypli ich úplne od siete tie zariadenia. Hej, čiže nedostaneš sa už proste na hociakú sieť s tým zariadením. Čiže aby to prestali používať. Takže tak dá to identifikáciu so mnou 7 a automaticky sa nedobáva. Dobre, a teraz sa ťa opýtam iné, alebo nesledoval som to. Ty ako klient si kúpiš Note 7, prinútia ťa ju nepoužívať, máš ju vrátiť a vrátiť ti peniaze, alebo proste... Áno, samozrejme, alebo si môžeš vybrať nejakú alternatívu. Buď sa mi zdá, že Edge 7 tam bola, či 6, teraz neviem, už v tomto strácam tie Samsungy, už som dlho neriešil, mobility som naozaj neriešil, ale buď ti dajú nejaký náhradný telefón, alebo môžeš jednoducho, dostaneš peniaze, hej. Tak je to ich chyba, takže, ale myslím, že dostaneš S7 Edge, alebo ešte tam bola nejaká alternatíva, myslím, že ak si z USA, tak Note 6, ale toto je naozaj že stará správa, takže už to nemám v hlave. Ja tiež, ja som si najprv myslel, že sa bavíš ako Node, antivírus, nejaká 7 verzia alebo niečo. Vyšla 10 verzia, antivírusu. Tom to nemá prehľad, lebo antivírus nepoužívam. Ale ako nič také markantné sa tam nestalo, takže ako ide to stále ako má. Ja som to testoval nejaké 2-3 týždne, som to mal v počítači svojom, ako hlavnom. Normálne ako vždy. No vieš, ty si čítal maily, ja som rozumel Note, vieš, preto som nevedel. To je dobre, už sme obrazili. Rozumiem. No. Dobre, tak tu ešte mám teda priestor asi tomu Kristianovi ohľadom toho Battlefield jednotky, neviem čo presne odo mňa v tejto chvíli chce vedieť, pretože asi myslím to, čo všetci ostatní, že naozaj reštart do nejakého toho konfliktu prvej, druhej svetovej vojny, tu na konkrétne prvej svetovej vojny, je celkom očakávaný z mojej strany, lebo už myslím si, že aj Medal of Honor za chvíľu, či Medal of Honor Call of Duty pôjde do druhej svetovej vojny, takže uvidíme a Battlefield 1 je naozaj veľmi slušný, ako singleplayerová kampaň je naozaj dosť dobrá adrenalinová jazda, tak by som to povedal. A po grafickej stránke to už, ja som robil na nejaké gameplaye aj na Čudesu, ešte keď bola otvorená beta a už vtedy to vyzeralo výborne a teraz jednoducho ešte stále mám mašinu, ktorá to potiahne na maximálnych detailoch a musím uznať, že to vyzeralo naozaj pekne. Takže Battlefield 1 zatiaľ veľmi príjemné prekvapenie, aj keď neviem, koľko ľudí ostane pri multiplayeri, ale singleplayer časť ma pekne prekvapila. Samozrejme, ak môžem spomenúť, tak ešte Titanfall 2, takisto singleplayer vyzerá veľmi dobre, takže tak. Čo, máš niečo? Ja by som sa vrátil, keď sa pamätáš, pred 2 rokmi sme asi sa zhruba tiež riešili v Čude jednu takú záležitosť.
ešte v starom rádiu. Tak to sa nepamätám. Ohľadom elektronických schránok občanov. No tak poď, toto... Čo zaviedol e-government Slovenska, čiže každý občan môže mať reálne schránku, ktorú môže používať prostredníctvom občianskeho. Čo si tam vyviedol na tom mixe zase? Pomaly ty budeš ten človek, čo to tam všetko rozladí a Noro bude potom... Neboj sa. Iba som šťuchol do šable jednej. Tak. A raz pred 2 rokmi sa bavili o týchto veciach, že proste prostredníctvom elektronického občianskeho preukazu si budeš vedieť vybavovať rôzne veci, že? Pamätá sa na to. Riešili sme túto tému. Moc to nefunguje. No aj k tomu sa vrátime, koľko to tu stálo, koľko v Estónsku tam proste si nevybavíš len 2 veci. Pohreba svadbu, všetko ostatné vieš cez elektronicky vyriešiť, čo je veľká výhoda a zďaleka ich ten systém nestal toľko miliónov ako nás. Ale nie k tomu. Vtedy sme zasa konšpirovali, lebo sme boli konšpirátori väčšiní o tom, že ako to bude zneužívané na sledovanie a všetko možné, ako ťa budú vedieť. Teraz reálne štát začína reálne doručovať do elektronických schránok poštu, respektíve toto. Áno. A proste tí, ktorí nemali ešte tú schránku založenú alebo zaktivovanú, tak nie, ale tí, čo mali, tak tým už reálne začnú doručovať poštu cez tento cez tento ich systém. A ide o to, že proste štát túto poštu bude posielať a vlastne všetky úradné záležitosti, či už nejaké rozhodnutia, alebo proste nejaká tá, jak by som povedal, písomnosti rôzne, budú doručované elektronicky a tiež budú vlastne brané ako by bol ekvivalent normálnej pošty. Čiže čo ti príde elektronicky, tak proste už to bude brané aj za to, keď to budeš mať elektronicky. Dobre, keď to nepreberiem, ide to tak, keď to bude neprečítané do 15 dní, a že ak je to pošta, ktorá má byť doručená do vlastných rúk, aj keď to neprečítaš, tak po 15 dňoch bude automaticky braná, že si ju prevzal. Ak to bude obyčajná pošta, tak po jednom dni automaticky. No ale s týmto musíme asi niečo robiť, lebo toto je už naozaj celkom... Je tam taká vec, problém. Že máš možnosť aj notifikácií, či už SMS-kou, alebo normálne na nejaký mail ti dojde správa, si to nakonfiguruješ do mobilu a takto, alebo si to vieš aj deaktivovať. Tí, čo si to aktivovali, tak majú smolu, budú s tým mať nejaké starosti, a tí, čo si to neaktivovali, tak majú o starosť menej. A vlastne ten systém je pripravený na 3 systémy. Na začiatku to bolo len na Windows a bolo to ostro kritizované. Ostrá kritika padla na to, že prečo len Windowsy sú podporované, a neskôr boli doprogramované aj systémy ako OS X a proste všetky verzie Linuxov, ktoré sú odvíjane od Debianu, čiže Ubuntu, Debian, Mint a tieto veci. A by sa mali štandardne vedieť, akože on používa ten systém, prihlási sa prostredníctvom toho elektronického preukazu a vie si čítať obsah týchto schránok. Tak to celkom ako podľa mňa problém, ako dosť výrazný problém, pretože napríklad niektorí ľudia z môjho okolia naozaj nevedia používať tieto záležitosti. Presne. A teraz ako si toto pozrie, hej, tu ti niekto vytvorí nejakú schránku, alebo si to nechťaz vytvoria, lebo vieme, ako to dneska robia, niečo ti podsunú. Ale ja mám pocit, že si ju ty musíš zaktivovať, pokiaľ áno, nie. ale prídeš na nejakú, neviem, poštu alebo na čokoľvek, hej. Ja hovorím len príklad, hej, nehovorím, že to tak bude, ale prídeš na nejakú poštu alebo niečo, niekto ti povie, áno, tu na si toto, dajte súhlas, áno. Ale ty k tomu budeš potrebovať občiansky, predpokladám. Neboj sa, to ako vyriešia ľudia. Ako to ťa vedia o nejak už ošahať, aby si ty tam dal aj ten občiansky a všetky tieto veci. Takže nakoniec budeš súhlasiť aj s tým, čo si vôbec nechcel súhlasiť. Takže tohto sa aj obávam, že niektorí ľudia si povedia, alebo aj pre SROčky, pre všetkých toto platí. Hej, tento e-government. A zase súkromná osoba si môže zrušiť, ale už fyzická a firmy nie. Presne tak. A druhá vec, pokiaľ nemáš elektronický občiansky, tak sa nemusíš strachovať. Začať ti to nevedia, nemali by, no, lebo je to viazané na občias. No. Dobre, poďme ďalej teda. A ešte druhá vec, čítal som takú kritiku, že veľmi, ale veľmi zle prepracovaný celý ten systém tej schránky, aj všetko, že je to pomalé, nepraktické, ako by to robili v roku 2000. Proste je to ako, ja som to osobne nevidel, ale čítal som na veľa diskusných fórach aj všetko, že proste ľudia to kritizujú. Tak je asi čo kritizovať, lebo myslím, že tieto štátne zákazky boli vždy nejakým spôsobom
manipulované k nejakým iným cieľom. A dobre financované. No, ešte, ak si pamätáš, myslím, že bola aj taká nejaká kauza s nejakou divadelnou stránkou, teraz si nepamätám teraz presne už. Tiež stála celkom naozaj slušných pár 100 000 alebo pár desiatok tisíc. No. Neviem, či sme to ešte vtedy v korunách riešili alebo v eurách. Ale asi v eurách. A jednoducho vyzeralo to, ako by to robil študent nejakej strednej školy, ktorý nemá základy CSS a HTML. Ale väčšinou to funguje tak, že proste keď nejaká štátna zákazka, vyrúbe sa tam neskutočná suma, tú sumu zlízne niekto to vieme. Taký, čo má konexie a dajú to robiť nejakému študákovi za 400 a ešte potom nejakému študentovi, študákovi. Ja študákovi, som povedal čudákovi. Nie. Si počul. Dobre, a máš niečo ďalšie? Nie, môžeš ty. Môžem ja? Nemáš nič úplne? Dobre, takže nejaké... Teraz na všetkých weboch strašne všetci upozorňujú na to, že vás môžu doplnky do prehliadačov sledovať a odosielať všetky možné informácie o tom, ako prehliadate web, ako riešite proste svoje návyky na internete a podobne. Dokonca pri niektorých týchto rozšíreniach dokonca zachádzajú až do takých krajností, že budú vedieť napríklad, koľko máte na účte peňazí, ak pôjdete cez ten prehliadač a podobné veci, teda cez ten prehliadač s tým rozšírením. Takže a jeden z tých rozšírení, ktoré je celkom zaujímavé, ja som si myslel, že je úplne čisté donedávna, tak je WOT, Web of Trust, neviem, či to Maťo poznáš trošku. To je vlastne rozšírenie, ktoré keď prídeš na stránku, tak ti povie, že tá stránka je bezpečná alebo niečo také, hej. No a toto rozšírenie celkom od tebe odosiela dosť informácií, čo som celkom prekvapený. Že takéto rozšírenie, ktoré má byť na to, aby ťa chránilo, tak od teba odosiela informácie. A myslím, že už dávnejšie sme všude riešili aj konšpiráciu typu, že všetky antivírusové programy od teba odosielajú absolútne všetko, nakoľko ten trafik alebo celé to spojenie s internetom je riešené cez ten tunel, ktorý má ten antivírus tam vytvorený. A ešte, ak sa pamätáš, sme riešili tiež údajne konšpiráciu a teraz už reálne to je pravda, ešte dávno, v starších verziách čuda, že keď máš cookie zapnuté a máš spustený Facebook a v ďalších záložkách ďalšie nejaké svoje veci, že Facebook prostredníctvom cookies ti vie odchytávať ďalšie aktivity stránok. Predtým povedal, že to je konšpirácia. No, a po nejakom čase, priznali, no. A po nejakom čase, takže a na to vlastne existoval ten, čo to je tiež nejaký ďalší plugin, jak sa to volal, Disconnect? Presne tak. A je ich viacej, ako my sme sa ale je ten najpopulárnejší asi ten Disconnect. A tiež pred rokom, alebo pol rokom, to mala byť konšpiračná teória. Takže nikdy nevieš, čo všetko sa sleduje. A chápeš, a práve preto som narážal aj na ten mikroprocesor, na ten maličký. Jednak prečo je tam ďalší procesor z hodiniek, lebo proste má mini spotrebu, čo možno užívateľ bežne ani nezistí. Keď máš nabitý notebook na 100% a je zavretý, tak možno ti zobere pár, fakt akože veľmi málo výkonu. Kto vie, čo všetko robí, vieš? Ako sme sledovaní, kde sme sledovaní, nikto netuší, len tí páni. Tak ako tam. To vieme všetci, že ako sme a kde sme sledovaní, čiže vždy a všade. No. Ako pokiaľ máš mobilný telefón s nejakým pokročilejším operačným systémom, hovoríme tu o Androidoch, iPhonech, čiže iOS a tak ďalej, tak určite sme sledovaní furt. Ja si myslím, že mali svoje čipy, aj Nokia 3310, ale o tom už my nevieme, lebo sme sa do toho nejak vtedy asi neriešili. No, takže vtedy sa maximálne hovorilo len o tom, že keď si aj vypol telefón, že vedeli aktivovať mikrofón. To hovorili v tom čase. A keď sa chce rozprávať, že úplne dôverne, tak najlepšie odporúčali vybrať baterku. V tom čase to bola taká, či to bola konšpirácia, či nie. Dneska ti už asi nepomôže ani tá baterka, no. To je problém, lebo ten telefón si ešte drží všetky rôzne informácie, ako oni to vyhovajú, že čas a neviem čo všetko, ale vieme, že si drží oveľa viac tých informácií. Takže. No a ďalšiu vec, čo som čítal, už konkrétne neviem, či sa jednalo o iPhone, či o aké tieto mobily, že keď si tam zapol aj kryptovanie dát, jak to ponúkajú už teraz, nehovorím len o iPhone, aj Android, aj každá iná platforma to nebudem ťa napádať za všetky Apple. Ale mne sa zdá, že iPhone tuším mal ten prúser, že proste spolupracoval teraz, neviem, s nejakou špionážnou agentúrou a proste NSA, áno. NSA, že, ale neviem teraz, či iPhone nechcem ublížiť, ale niečo sa mi marí, že proste vedeli dekryptovať data, že proste ten algoritmus. Počkaj, ale to bolo iPhone 5S. To bola taká kauzička, že tam sa stala nejaká vražda
a on tam mal nejaký akože dôkaz v tom telefóne, ten človek. To bolo kryptované. No. Hej, a bolo to zaheslované a aj Apple to nechcelo akože rozkryptovať a nakoniec to nejaký Rusak rozkryptoval. Myslím, že to ale bolo FBI, nie NSA. To, že neviem, len si... Tento prípad, o ktorom ja hovorím, tak to bolo FBI, že... ale inak ako aktívne Apple spolupracuje s NSA a s rôznymi takýmito. A teraz si zober, že teraz vlastne je zbytočne zapínať tieto kryptovania, lebo jednak je to na úkor energie a výkonu procesora a keď niekto veľmi chce, aj tak ti to rozbije. No, viac menej nemal by, ale tak... Tak ono je to skôr asi ochrana voči nejakým ľuďom, ako sú bežne dostupní, vieš, ako niekto ti zoberie telefón, tak ak sa dostane náhodou cez ten nejaký tvoj PIN kód alebo tie čary mary, čo tam kreslíš prstom, hej, a tak máš ešte zakryptované nejakým ďalším heslom, takže možno to je hlavne kvôli tomu. Hej, čiže nie som si úplne istý. Máš niečo ďalej? No ja skôr takú programátorskú vec, akože HTML má novú verziu, HTML 5.1. Ešte doteraz nevedia 5 používať všetci, nie to už. A dlho, keď si zoberieš, tá 4-ková verzia sa používala strašne dlho, alebo XHTML medzi určitými a proste tam tiež sa to nejak tak akože zliepalo dosť dlho, kým dali nejaký ten štandard. A vlastne ide o to, že konzorcium V3C vlastne teraz schválili tú 5.1 a vlastne tá 5.1 odtiaľ povyhadzovali nejaké prvky a nejaké aj pridali. No to sa očakávalo v novej verzie. A čo je také, čo mňa tak oslovilo a mne sa tak zapáčilo, že pridali tam nový tag, čo sa volá menu item. A to je proste niekoho by napadlo, že chceš robiť nejaké menu alebo ako navigáciu. No nie, menu item ti umožní pridať funkčnosť do kontextového menu prehliadača. Čiže do browsera priamo si vieš vytvoriť nejakú položku, alebo možno by si vedel ako súčasť stránky, lebo dokonca raz som mal takú požiadavku, momentálne nejaký projekt, čo riešime teraz, však ty vieš, o ktorý ide, tak on chcel vlastne záložku, aby si vedel vytiahnuť záložku určitej z toho webu, zvlášť do okna, alebo ako mimo okno, chápeš? A to vlastne z webu neurobíš. A možno do budúcna sa budú dať ovládať aj záložky, tak jak si vieš ovládať aj vlastne kontextové menu toho browsera, vieš? Takže to vidím celkom takú vec a potom sa tam ako nejaká podpora drag and dropu a takýchto noviniek nejak zlepšili a potom ešte nejaké zlepšené API pre animácie sú tam dané, takže je tam viac toho, koho by to zaujímalo, vie si to dohľadať na internete, všetky tieto veci nebudem rozprávať. A potom ešte je tam tiež nejaká zaujímavá vec, čo tiež môže byť zaujímavé, je tam nový tag picture, ktorý umožňuje vlastne výber obrázku v responsívnom dizajne. Takže aby si nemusel cez CSS-ko nejak meniť, alebo keď máš image, tam stále vieš linkovať jeden obrázok, tak asi cez ten picture, ešte neviem, ako sa to používa, nečekoval som to, ale vyzerá, že už čo skoro sa s tým asi zoznámiš. Hej, presne tak. Ale neviem, ako to bude s podporou prehliadačov alebo nejakou kompatibilitou, vieš? Lebo jak na to budú reagovať jednotlivé browsery. Myslím, že už v tejto chvíli... predpokladám budú prvý, alebo sa pripravujú možno Firefox, ale ostatní zvykli tak zaostávať troška, vieš? Firefox pripravuje úplne nové jadro. Ale malo byť extrémne rýchlejšie. Takže nevedel o tom. Viem, že oni boli dosť také pomalé, hej. Hej, čiže ako oni pripravujú normálne celý reštart Firefoxu a dúfajú, pretože idú celkom finančne do sklzu, do povedzme červených číselno-čiernych, hej, ako boli zelených, Profit a tak ďalej, ale ako im minulý rok odišli Google a tak ďalej, ktorým dávali peniažky za to, že tlačili ich vyhľadávač, tak teraz jednoducho sa snažia o reštart, pretože Firefox naozaj vykazuje nemoc dobré výsledky oproti ostatným prehliadačom, ako sú Vivaldi napríklad, hej, ten je celkom teraz povedzme obľúbený, lebo už má nejaké to percento používateľov a je to pomerne možno ani nie pol roka starý prehliadač. No ja sa pamätám na jeden taký problém, čo si mal, keď si mal spustený Vivaldi, tak si mal totálne zvýšenú aktivitu disku. Vieš mi k tomu niečo povedať? Neviem, pretože neviem, ako sa to mohlo stať. Tam niečo zblbol, nejaký proces alebo čo. Ale to vy ste si tam dorobili svoje konšpirácie. Nedorobili, to bolo reálne. Akože, a si zober, že toto si všimol Noro ako laik. Si zober, a keď si to taký laik ako Noro všimne. Tak ja som mal spustený Task Manager procesy zoradené podľa využitia a bol tam práve tento Vivaldi zo 99%. Vyhulilo na 99%. Áno, tomu som neporozumel a ja som potom robil ešte jednu vec a
cez programy, cez ktoré viem odchytávať jednoducho akože traffic, čo ide na internet, ako tú komunikáciu internetu, tak som zistil, že všetko, každá stránka, ktorú dáš, ideš na ňu, tak najprv sa odošle do Vivaldiho, akože do tej spoločnosti, ktorá vytvára Vivaldi. Až potom sa dostaneš na server. Ako keby odchytávali celú tvoju históriu. Áno, napríklad, ako to mi no vieš, tam teraz nevonia. Je to také, ani mne to nevonia, a teraz asi na to poviem konšpiráciu, OK, niekto to odchytil, zistil a oni sa môžu vyhovárať. Jedná sa o užívateľa, ktorý, keď po reinštalácii, aby si vedel stiahnuť spätne históriu. Čo je vlastne blbosť, pokiaľ nemáš nejaké konto alebo účet, podľa čoho to budú synchronizovať? Podľa IPky máš rôzne, takže procesor ťa všetky rôzne takéto veci. Tak hej, ale tak to je už potom špionáž. Tak niekde uverenia, že inštalovaním tohto softvéru si odchytíme sériové číslo procesora, harddisku, sa zbierajú nejaké informácie, toto tam napíšu. No tak vieš, to je nejaké, to je všeobecné, to je... Tak bohužiaľ, tak to je. Počul si o niečom, ako je Photoshop na hlas? Iba dneska. Adobe. Dneska. A čo si o tom počul? No to je prakticky asi všetko, čo o tom vieme. No to, že ti nasamplujú hlas chvíľku a potom z toho už vedia urobiť hoci. No chvíľka je tých 20 minút cca tvojho hlasu, aby vedeli presne, že ako to je. A už potom vedia vytvoriť aj vety, aké si nepovedal. Presne tak. To je celkom nebezpečná záležitosť, mám taký pocit. Tak už potom má byť človek žil v neistote. A čo na ňom môžu všetko našiť, nie? Presne tak. Čiže ako ideme do riadnej doby, kamennej. Ja trošku teraz asi prehodím na nejakú takú gamerskú nôtu, neviem, či si zaregistroval, ale ty asi nie, že existuje PlayStation 4 a PlayStation 4 Pro. Nie. A aký je tam rozdiel ako medzi Windowsom Home a Windowsom Pro? Nie. Toto si myslia všetci, že by to takto chceli, ale ja mám taký blbý pocit, taká konšpirácia tiež mi napadla, lebo ja som nad tým strašne rozmýšľal, keď som išiel autom. Ma napadlo, že to bude oklieštená verzia nejaká tá obyčajná. No, tá obyčajná vyšla normálne nejak 1-2 roky dozadu, aby jednoducho si mal ako nástupcu nejakého PlayStationa, možno viac rokov, teraz neviem, tie dátumy ma teraz nejak netrápia, ale vyšlo, alebo teda ešte vyjde PlayStation 4 Pro, ktoré má upgradenutý hardware, čo sa teda v konzolových vodách nikdy nestalo. Hej, že máš nejakú konzolu. Čiže oni väčšinou vyrobili niečo nové, jasné. Hej, čiže a buď vyrobili už ako PlayStation 4, PlayStation 5, hej, alebo nie Pro. Takisto aj Microsoft robí projekt Scorpio, hej, takže a teraz pozerám na internete rôzne porovnávačky, ako je lepšie na PlayStation 4 či na PlayStation 4 Pro ako na staré PlayStation 4, dokonca niektoré internetové obchody ponúkajú také výmenné akcie, že ti za 200 za nejaké peniaze odkúpia. Čiže stiahnu starý typ a presne tak, a dajú ti ten nový. No a v začiatku to bolo tak, že nebudeš pociťovať nejaký extrémny rozdiel medzi týmito konzolami, no a teraz vidím, že ten rozdiel je pomerne veľký, pretože na PlayStation 4 sú už napríklad nový Tomb Raider a 20. Anniversary Edition, 20. výročie, tak má už napríklad v sebe funkcie, cez ktoré si dokážeš nejakým spôsobom meniť, ako sa má tá hra správať. Čiže ak máš PlayStation 4 Pro, môžeš si zapnúť napríklad vyššie detaily. Hej, ale to som ale predtým, nie? Ale to máš na písičkách iba, hej, čiže oni reálne... Čiže na herných konzolách nie? Na herných konzolách strčíš sedlo, placku a ideš proste a hráš, hej, čiže nejak upúšťajú od tohto konceptu a ja si myslím, že čoskoro budeme mať doma naozaj nie konzolu, ale písičko, pretože tam nastavia nejaké znižšie si detaily, pokiaľ máte PlayStation 4, ak máte PlayStation 4 Pro, môžete ísť na medium detailoch, ak máte PlayStation 4 Pro 2 napríklad, hej, čo konšpirujem, tak môžete mať vysoké detaily a takýmto štýlom sa asi dostaneme do ďalších etáp tohto konzolového sveta. Takže uvidíme, že akým štýlom to pôjde, ale celkom ma to mrzí, pretože ja si pamätám ešte doby PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 1 a tam stačilo dať cedlo a proste ti to vyšlo. A išiel si, hej. Dobre, dáme si pesničku a po pesničke sa znova budeme počuť. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Počúvate rádio Infovojna. No a sme naspäť. Trošku nás tu technika ešte hnevá. Ja sa ospravedlňujem, ešte mi to musí prísť do rúk trošku. Však po vyššie roku a 3 mesiacoch. Rok a 3 mesiace, presne tak. Človek vyjde z cviku, takže troška nech nás berú z rezervou.
Dobre, nová správa, ktorú som myslím, že včera čítal, tak bola, a toto sa tebe bude páčiť, Windows 10 už nikto nechce, respektíve mali tam nejaký, ako som to povedal, plán, že to prekročí nejaké čísla, treba, že 50 miliónov ročne sa nainštaluje nových týchto Windows 10 a podobne. A zatiaľ sa zdá, že tá nejaká ich očakávaná miliarda, ktorú chceli do konca tohto roka mať, sa nejak nekoná. A to celkom ide na mlyn jednoducho ostatným operačným systémom, mám taký pocit, lebo tí ľudia ostávajú na tých sedmičkách, ktorá je naozaj že majorita. Povedzme, ale že údajne, sorry, ťa preruším, už mala končiť nejaká podpora týchto systémov. Či už končila? Niekde som myslím, že Windows 7 má do 2018. Že aj 7 a 8 by mala končiť s podporou, nie? Či sa mýlim? To vyzistíme, ale to ešte tu naťukám a zistím, ale jednoducho, čo sa týka podpory, tak najdlhšie to bude mať samozrejme Windows 10 a ja si myslím, že Windows 10 je asi najlepší operačný systém momentálne od Microsoftu, aj keď nie všetci majú tento názor. Ale ja určite nemám. Ale ja som sa bavil aj s pár ľuďmi, ktorí, veď Viki poznáš samozrejme, a Viki normálne povedala, že pokiaľ 10 teda nainštalovala svojim zákazníkom, tak má proste pokoj. Jednoducho. Takže ako, to je celkom dobré zistenie podľa mňa. A ja to opravujem. V apríli 2017 končí. Nie, ja som zle povedal. On končil predaj, nie podpora. Je predaj, no predaj. Tak predaj by sme vedeli, ale teraz pozerám, ako to tu má napísané z Microsoft blogu. Windows 7 končí v 2020 roku, Windows Vista, neviem kto už to ešte používa. A počkaj, mám človeka, ktorý používa Windows Vista, nedá na ňu dopustiť. Že by pán Gurman? je to pán Gurman a ešte Arnold Schwarzenegger a stála Vista. Takže tam v apríli 2017 končí, Windows 8 2.23, čiže 2023 bude končiť 8. No a 10 bude mať zatiaľ podporu stále. A tam končí len hlavná podpora, čo sa týka Windows 7 v 2020 a potom ešte budú samozrejme vychádzať nejaké aktualizácie, ale čo sa týka Windows 10 napríklad teraz pridala aj ďalšie funkcie, ako sú PowerShell, Linuxovi a tak ďalej, takže to môže byť pre niekoho veľmi zaujímavé. No hej, ja som nemal možnosť to otestovať, ale ty asi tiež nevieš bližšie o tom, čo? Len som počul, že sa dajú púšťať nejaké skripty, nie celé aplikácie, ale nejaké skripty, ktoré sú primárne určené pre Linux a údajne, že majú jadro, Linuxové jadro v sebe implementované. Dá sa spustiť. A on beží asi nejakom sandboxe, nejak virtuálne, či ako to je, alebo súčasť, interpret, je to súčasť nejakého nevieš toto presne ti neviem povedať. Ja som len začul, ale neviem ani nebližšie o tom. Tieto Linuxové veci ja nemusím, keby som chcel Linux, tak si nainštalujem Linux, nech mi ho nedávajú do Windowsu, hej, lebo sa mi zvýši inštalácia ešte o ďalších 500 mega, len kvôli nejakému PowerShellu, hej, takže, ktorý reálne ľudia nevyužijú, ale tento PowerShell je dostupný len na Pro verziách, čiže Home Edition ho nemá, takže ale vrátim sa ešte späť k tým operačným systémom. Počkaj, máme telefonát. Počkaj, ja musím vytiahnuť šablu. Haló, počujeme sa? No, zložil, padol. Dobre, takže ideme ďalej. Neskoro si všimol zasa, či? A nie, tak nadal som tu na čudlíky, vieš, ešte to nemám ako tu na očekované všetko. Takže ja teraz pozerám taký graf zaujímavý, že 48% má stále Windows 7, akože celkovo trhu, hej. A macOS, Linux má 2,18%, macOS ten išiel dosť hore, 2,74%. No a vlastne toto neviem, či vieš tú novinku, ale asi si postrehol, že predtým to bolo OS X a teraz, jak vyšla tá nová verzia Sierra, už to zase premenovali na macOS. Bola kedy staré OS X sa volali macOS. Potom staré systémy, staršie, čo mali Macy a teraz potom boli OS X a teraz sú macOS. No, to tak uťalo, som myslel, že ešte budeš pokračovať nejak, ale dobre, tak keď si to takto uťal. Dobre, čo ďalej tam máme, Maťo, lebo tých informácií celkom dosť, ale ja neviem, že ktorou normálne začať. Ako sa pozeráš na virtuálnu realitu? Postrehol si to, pretože všetci teraz strašne tlačia na virtuálnu realitu. Ja som videl iba také zábavné videá, že to dali nejaké babke, spadla zo stoličky, alebo že človek začal ako na to nejak veľmi neťahá. Je to skôr, si myslím, je to parketa
tých, čo sa hrajú viac menej. Ja tak si myslím, že to je target, ako teda hlavný ten cieľová skupina je... Či sa hráči? Je to aj niečo iné? Tak povedzme, že máme... Možno na prezentačné účely niečoho, nejaké miestne, ale viac menej, ja si vždy tú virtuálnu realitu spájam s nejakou hernou platformou alebo s hernou skupinou ľudí, ktorí, lebo oni väčšinou sa bavia o tom, že tá virtuálna realita už je tak zvládnutá, tie, jak by som povedal, tie zákony prírody aj všetko gravitačné a toto, no že oni vždy toto sledujú, túto fyziku v tej... Samozrejme, to je dôležité. No, tak preto aj tá virtuálna realita sa mi vždy spája troška s tým hraním. No lebo podľa najnovších informácií vlastne všetky veľké spoločnosti, Samsung, Google, Facebook, ten má Oculus Rift a tak ďalej. PlayStation VR vyšlo 13. oktobra, sa mi zdá, už to ľudia dostávajú do rúk, stojí to nejakých 350 € ako samotná konzola, takže to je celkom tiež také zaujímavé. A väčšina ľudí si to celkom chváli, ako mám už aj vo svojom okolí nejakých zopár, nejakých dvoch presne. A už je to aj bežne dostupné za nejakú rozumnú cenu? Už to nestojí tisíce, jak voľa keď... 300... Teraz by som asi klamal, neviem podľa toho, aký internetový obchod, samozrejme, ale okolo tých 300 až 350 € máš za PlayStation VR, čiže za virtuálnu realitu pre PlayStation a naozaj tlačia tie hry, aj nielen hry, ale aj software proste, ktorý ťa jednoducho učí. Napríklad je tam fejkové pristátie Apollo 11, ktoré sa asi uskutočnilo reálne v štúdiu, ale povedzme si, že akože bolo tam nejaké pristátie, tých amíkov. Takže máme aj takéto naučné veci, takéto dokumenty. Ďalej tam máš normálne rôzne operácie, kde sa môžeš učiť. Áno, toto som počul, že proste na nejaké operácie, nejaké pre doktorov budúcich, alebo takto tí, čo študujú medicínu, tak toto áno, už si spomínam, niečo som čítal o tomto. Samozrejme sa jedná aj o military a vojenské zložky, ktoré sa na tom učia, povedzme, že strieľať. Majú tam rôzne drony, ktoré cez virtuálnu realitu ovládajú a budeme sa asi môcť len čoraz viac a viac báť týchto militantných zložiek. Ja si myslím, že asi Američania alebo americké špionázne zložky v tom nemajú zase nejaké prsty a takto si budú možno robiť nábor budúcich bojovníkov. Tak to už majú aj teraz, pretože zober si, že gamepad, ktorý využíva PlayStation, tak nájdeš aj napríklad v nejakom tanku. Čiže ty normálne ovládaš nejaké prvky. Podľa toho si budú vedieť lustrovať ľudí, ktorí sú ako zruční. Presne tak. Čiže takýmto štýlom môžu vyberať. Ale mne to skôr pripomínalo také, ak si zoberieme ako ten, povedzme, že svet podľa niektorých ľudí funguje, že to je nejaký Matrix, nejaký kód a že ty cítiš len alebo vidíš na to, čo ti dovolia zmysly, podľa nejakých elektronických alebo elektrických impulzov. A keď dáš tu VR, tak ty vlastne vidíš, ťa to úplne zhltne, všetky tie tvoje zmysly a dokážu ťa týmto možno nejakým spôsobom programovať. Manipulovať. Však dokonca ja som čítal aj takú teóriu, neviem či vieš, pred pár týždňami či mesiacmi vyšlo niečo také, niekto vyhlásil, že celý vlastne tento náš život je vlastne jeden veľký Matrix, ktorý je naprogramovaný a chceli hacknúť. A vieš, kto to povedal? Vyzývali hackerov. No. Aby hackli to, aby sme sa dostali mimo, tak to neviem, či si začal. Tvoj celkom obľúbený človek to povedal. Také automobilky celkom, ktorú máš rád. Myslíš Teslu? Tak, Elon Musk to povedal. Môže byť, ja viem, že som to niekde začínal, ja mám slabú pamäť, ako hovorí 4,9 tera, takže sa budem. Takže hej, Elon Musk hovoril, že treba hacknúť tento Matrix. A čo si o tom myslíš ty? Ja si myslím, že ho hackneme presne na sklonku nášho života, asi každý. Čiže neviem, aké... Vieš čo, ja som veľký fanúšik Matrixa ako takého, ako filmu Matrix, takže ja sa celkom stotožňujem s týmito myšlienkami, mne to celkom dávalo zmysel, takisto mi dáva zmysel aj Cloud Atlas mrakov, neviem, či to niekto videl ohľadom karmy a takéto veci, takže ja som skôr na tieto veci, ale uvidíme, no jednoducho celkom ma zaujímajú tieto témy a som zvedavý, že kam to všetko povedie, lebo ak by sa naozaj dostal niekto ako Neo, ktorý dokáže hacknúť tento systém, ale čo je potom nad tým systémom, to by ma ešte zaujímalo. Hardware, BIOS. No, dobre, a ideme hackovať až po aký článok, vieš, tam hore. Neviem, to iba tak fantazírujem. Lars nám píše ešte nejaké e-maily, je tu naozaj veľa. Ja som sa chvíľku nepozeral na maily, lebo tu na... dobre, takže Intel SSD fail. Tod jeden týpek opisuje problém, že keď zmenil heslo pre ATA, tak mu SSD komplet všetky data vymazali.
Aha, to nám posiela nejaké odkazy. Takže Lars nám tu apeluje na to, aby sme si všetci robili zálohy, čo je asi dosť dôležitá vec. To s tým súhlasím. A ja, ak môžem, ešte poviem rýchlo, že Humble Bundle, tam som teda videl, dal som to aj na Facebook, má celkom zaujímavý balík programov, kde je aj Acronis True Image 2017. Hej, takže to je celkom zaujímavé a stojí to nejaký celý ten balík, dokonca tá Bitdefender, tí čo nás poznajú dlhšie, tak vedia, že Bitdefender my tu orodujeme furt, teda ja, ty antivírus nepoužívaš, ale Bitdefender je rumunský antivírus, ktorý je číslo 1, dá sa povedať, a je tam za naozaj dobrú cenu nejaké ročné subscription a je tam ešte aj, teraz neviem, či sa to volá niečo z Ghost VPN. Teraz mi ten názov určite odišiel, ale keď idete na Humble Bundle, tam to uvidíte a to je VPN-ka, cez ktorú si môžete meniť IP adresy a budete anonymne surfovať na internete, takže to môže byť ešte celkom zaujímavá záležitosť pre ľudí. To je akože súčasť služby, to balík? Vlastne to je súčasť, že hovoríš, že máš nejaký bundle? Áno. Že kúpiš si, neviem, predpokladám, že to obsahuje nejaký software a všetko? To je Humble Bundle, to robí takto. Oni zoberú nejaké programy, dohodnú sa napríklad s tými výrobcami a dajú ho za nejakú cenu. Napríklad všetky tie programy jednom, ako keby si ich kúpoval po jednom, tak budú stať pre vás 350 eur. Že ľahšie ťa vidia. Tak, a oni spravia nejaký, tento Humble Bundle sa volá Lifehacker software. Je tam Bravey, tam si môžeš naprogramovať nejaké slova, čiže keď píšeš, neviem, čudo, tak ti to namiesto čudo dá dve vety, že je to relácia o bla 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 napríklad. Je tam nejaký Opus, je tam Fences, tam si môžeš robiť do Windowsu nejaké rôzne srandičky. Potom je tam Display Fusion, keď máš viac displejov a potrebuješ ich nejak spájať. LastPass, to je na ukladanie hesiel, že všetky heslá máš pod jedným heslom, čiže keď sa prihlásiš na nejakú službu, stačí ti len heslo z toho LastPassu a ten LastPass sa za teba už prihlási na Facebook, na Google a tak ďalej, čo mi nepríde ako šťastné riešenie, aspoň mne osobne teda, lebo potom som závislý na tomto programe. A samozrejme CyberGhost, hej, to mi kde máš istotu, že sa ti tie hesla neodchytávajú? No, vieš, no, ako ti to poviem, hej, no. Takže nikde nemáš takúto istotu a nikdy ju ani mať nebudeš. Hej, ja som chcel na to naraziť, že tu tie zmeny IPčok a toto, čo si hovoril, áno, že to máš súčasť ako toho balíka, čo oni ponúkajú? No áno, ty tu máš rôzne úrovne toho balíka. Hej, čiže ty dostaneš napríklad za $1 alebo za 90 centov, tu na presne vidím, dostaneš ten Bravey, Fences, Desk Space a Directory Opus 12, to je nejaký manažer Windowsový na súbory, ktorý je podľa mňa taký pomerne zbytočnejší v tejto chvíli už. A potom, keď si zaplatíš trebárs, koľko to je? 6,86 a tak tam je ten Display Fusion, LastPass a ten CyberGhost. To sa celkom oplatí ešte stále za 6 eur tieto softvery, pretože len ten CyberGhost sám o sebe stojí na rok nejakých $50, aj 50 treba z eur, dajme tomu, hej. Takže to môže byť, to je výborná vec, dokonca majú okolo 700 serverov, na ktoré sa môžeš pripojiť, ale to nejdem ako ďalej riešiť. A najvyšší balík je za $15, čiže za 13,52 eur momentálne v tejto chvíli a je tam ten Acronis True Image 2017, s ktorým si môžeš robiť tieto zálohy, ako Lars tu napísal. Takže to je celkom zaujímavá záležitosť. A ja z 2016 mám kúpenú a toto je naozaj dobrá ponuka, čiže budem veľmi zvažovať, či sa mi oplatí teda ten upgrade z 2016 na 2017 a je tam ešte ďalší ročný kľúč na Bitdefender Antivirus Plus 2017. Takže to je tiež antivírus. Tieto dva softy, ak mám tieto dva posledné zobrať, tak vyjdú okolo nejakých 70 eur, keď si ich chceš kúpiť normálne. Hej, a tu nám máš ešte plus ďalšie, tie, čo sme spomínali, za nejakých 13,52, takže to je celkom zaujímavá ponuka a Humble Bundle je týmto známe, takže ako dávame to do pozornosti, aby ste si, keď tak rozmysleli, ten Acronis je naozaj slušný, Bitdefender takisto, takže uvidíme. Lars nám tu napíše ďalšie maily, tak sa idem na to pozrieť. A tu nás sa... takže PowerShell v tom Windowse asi, tu napíše niečo o tom. PowerShell je normálne shellko, ktoré komunikuje priamo s OS pomocou nejakého API. No, to vieme, tak ako Bash, alebo Python. A ja by som PowerShell tam niekam aj logicky začlenil, že schopnosti niekde medzi Bash a Python, ale viac Python, lebo to je interpretovaná skriptovacia reč. Čiže je to interpretovaná podľa toho. No, takže tak. A tu ešte sa nám k anonymnému surfovaniu, asi k tomu, čo sme teraz spomínali. Na anonymné surfovanie je len Tor. A ostatné je, dobre, na nič. To si musím zvykať zase trošku, lebo pri VPN-ku sa mení anonymný voči
tomu VPN-ku. A tomu veríš? Není anonymný. Áno, si není. Aj ty to tam vidíš? No tak čítaj, ja som myslel, že ty nemáš tieto maily. Teraz som si zapol. No tak mňa tu necháš trápiť sa, ja tu vidím tu na meter od seba, mám tu laptop. A komu veríš, VPN providerovi alebo telefonistom? To je z dažďa pod odkvap, no. Má takú svojskú slovenčinu, nejakú takú rídzu. A tak, čo sa týka toho Toru, tak s týmto ja nesúhlasím, pretože Tor je vytvorený americkým námorníctvom, takže oni majú kľúče od toho ako jediní. Samozrejme dali to ako open source, takže sa s tým niečo robí, ale vieme sami, že aj dávnejšie NSA ho rozbilo, takže oni vedia, ako to funguje a vedia ako na to. Presne tak, čiže je úplne jedno, ktorý z tých systémov používaš, aj keď Tor má samozrejme dobre to, že to je decentralizované, keď sa pripájaš na rôzne tie nody, alebo tie neviem, ako sa to povie po slovensky, nod, Úzol. Tak keď sa pripájaš na rôzne tie uzly, tak je ťažšie ťa vystopovať. A čo sa týka toho CyberGhost, tak samozrejme všetci o tebe zbierajú nejaké informácie CyberGhost, ale myslím si, že na svojej stránke hovorí, že do nejakých 5 minút po prihlásení už tie dáta nemajú. Takže aspoň ich mažu, no to je jediné. Ako tvoju IP adresu určite musia vedieť, ale ja ti poviem jednu vec, ak ťa niekto chce sledovať, tak ťa bude sledovať priamo u providera tvojho internetu, hej, nebude ťa riešiť niekde inde, proste zavolajú si do nejakej telekomunikačnej siete, tu nás sa pripája tento človek, máme na ňo toto a toto a vlastne oni asi nemusia sa ani nejakým spôsobom ospravedlňovať, čo idú robiť a ako idú robiť. Ja si myslím, že oni tam tú spoluprácu majú zaručenú. Vieš, čo by som sa chcel teraz prejsť? No, dobre. Vidím, že... No poď, hovor. A chcel som troška zmeniť tému. Dávno sme sa nebavili, lebo naposledy zasa len pred asi rokom a pol sme sa bavili o tých mini počítačoch Raspberry Pi, pamätáš sa? Jeden si mi daroval. Áno. Tú prvú. To je dvojka. Dvojku? To je dvojka? Nie, jednotku tuším. Hej, no. Také prehľadné, to je dvojka. Nie, to je jedna, keď máš pozdrav. Mne sa zdá, že to je jednotka. To mi je jasné, že... Dvojka vtedy len vychádzala. Hej. A teraz si poviem takú vec. Že je trojka. Ani to nie. Ja sa vrátim práve že k jednotke. Ale je trojka. K tej, čo mám. No. Som to po dlhom čase oprášil. Lebo keď sa pamätáš, asi pol roka nazad, či 3/4 roka nazad sme experimentovali, dávali tam nejaký Linux. Chceli sme to použiť ako pracovné stanice pre písanie. Pamätáš sa na to? A také to bolo nemotorné. No a ja som objavil celkom takú zaujímavú vec. Volá sa to LibreElec. A je to vlastne niečo, ale proste niečo ako kody, alebo toto vlastne OpenElec, čo bol a všetky tieto multimediálne veci. Ja som to bola, kedy na tom používal, ten OpenElec. A proste bol to také multimediálne centrum, kde si videá, MP3, obrázky, hoci čo vie si to napojiť a používať. A ja som to chválil, že aké to je dobré. Ale niekedy to bolo také pomalšie, spomalené, nereagovalo to až tak dobre. A teraz s odstupom času som bol úplne vyčerpaný, potreboval som sa nejak ako odreagovať, tak som vytiahol tento Raspberry, stiahol toto a dal som tam tento LibreElec a vieš čo, úplne som bol pri nej prekvapený, aké to je svižné, rýchle, proste neseká to nič, proste odporúčam každému, kto má staršiu verziu tohto Raspberry, ako úplne to musím to vychváliť, že to je ako veľmi dobré, ako aj prepracované, podobá sa to na ten OpenElec, ale to ovládanie a veľmi dobrú podporu Androidu, aj OS X, vlastne iOS majú aplikáciu, ktorú si nainštaluješ a veľmi pohodlné a luxusne vie všetko ovládať. Máš z toho celé multimediálne centrum a hovorím veľmi svižné, ako dobre, na jednu vec, na čo treba dbať, je to, že musíš to napájať minimálne 2 ampérovým zdrojom. No. Keď dáš menší, tak vtedy to môže robiť paseku. Tak tomu bol aký? Nebol žiadny, ja som to vtedy napájal. Žiadny. Nie, lebo k tomu sa údajne asi nedával, alebo ja neviem, ale ja to mám pripojené na 2,2 ampérový, ale proste ide to dobre. Hej. Takže tak som sa chcel vrátiť retrospektívne k tej jednotke a povedať, že nemusí to byť ešte na zahodenie, jak niektorí ľudia nadávajú, alebo proste čítam nejaké fóra, že jednotka je slabá a dvojka. Vyšla síce aj tá trojka, jak si spomínal,
Ale o nej teraz nejaké bližšie informácie nemám. Takže... Ešte zatiaľ nedali asi špecifikáciu vonku, inak by mi to asi hodili, niekto by mi to určite hodil pred oči. Takže, ale ja sa vrátim k tým antivírusovým programom, pretože tento mesiac, alebo teda včera, predvčerom vyšla správa o tom, aké rýchle antivírusy v skutočnosti sú. AV Comparatives porovnala tie najväčšie antivírusové značky, ktoré momentálne na trhu sú a celkom príjemne ma prekvapil ESET, pretože je medzi prvými, čiže najmenej spomaľuje tvoj počítač, čiže to bol test zameraný na spomaľovanie počítača, ale myslím, že Lars nám tu píše nejaký e-mail okolo toho Raspberry Pi, tak idem to, alebo prečítaj to. Ja sa potom vrátim k tým antivírusom. Raspberry Pi ani nespomínajte, ja som teraz v Piešťanoch vyskratoval môj BeagleBone Black som zapojil cez USB do konzoly a buchlo to a už bolo len cítiť dym z horenej elektroniky. BeagleBone Black asi cez ten SOE vstup nemal zemnenie. Raspberry Pi to asi má cez ten micro USB, ale neskúšal by som to. Čiže tam si treba uvedomiť, že tieto malé dosky majú problém s elektrikou. Neviem, ja som proste veľmi neexperimentoval, ja skôr len na tej softwarovej úrovni som sa okolo toho babral, nejaké Linuxy, nejaké iné systémy a takto som testoval. Proste ja som si len spravil SD kartu s tým systémom, dal som to tam, pozapájal a to bolo vlastne. No ja len ešte pripomínam, že to BeagleBone Black to je vlastne niečo ako Raspberry Pi, aby ste všetci ostatní... No je viac týchto mini dosiek. Aj Banana Pi, ja neviem čo všetko. A ešte vyšli všelijaké, tieto. A teraz aj nejaké nové som tiež počul, že úplne lacné a dokonca si vedel vyskladávať, že čo si do toho chcel, neviem ako sa to volalo. Áno, ale to padlo, to bol taký nejaký indický projekt. Ja to bol startupový? Áno, malo to byť pôvodne za $7 alebo za koľko a trošku to padlo. Lebo nesplnili tie očakávania, čo sa týka aj ceny a rôznych ďalších vecí, takže takže tam trošičku zakopli. Tam by som, neviem v akom stave je to teraz, lebo už sa o tom moc nerozpráva, takisto ako zmizli aj tie people hodinky a neviem čo všetko, čiže títo startupisti asi dostanú peniaze, nejakým spôsobom ich reinvestujú a to asi nevidí. Jediný taký Kickstarter, čo som, neviem či to bol na Kickstarteri, tak bol ten Taurus Omnia, neviem či vieš čo to je, či Tauris Omnia, to je ten router, ktorý je dosť bezpečný, funguje ako NASCO a podobné veci. A to, čo robili Češi, myslíš? To Češi, čo robia stále. Robia, no tak takže, to začali. A už to... Ale som čítal, že to je celkom úspešné, že už to dali, tuším, do obehu. Presne tak, už to dostali aj prví ľudia už minulý mesiac, teraz je už normálne sériovka, 500 kusov týždenne dokážu vyrobiť, takže je to celkom zaujímavé a rozmýšľam, že by sme sa na to mohli potom pozrieť aj čo sa týka hardwareovej veci. Ináč skúsim to niekde zohnať, nad týmto som už aj rozmýšľal, objednáme a uvidíme, že čo to povie. A neviem, či si dobre spomínam, ono to sa do toho pustil nie český opera, ale vlastne český CZNIC, český vlastne tento správca domén. Presne tak, čiže to bol ich nejaký startup, ktorý sa podaril a všetci hovoria, že je to veľmi zaujímavý kus. O tom som čítal a chvália to dokonca aj v zahraničí, aj všade, dokonca aj Holandiania a tuším aj Američania už na to urobili nejakú recenziu. To neviem, nepozeral som, ja som pozeral. Nie, že recenziu chválili to tak, ako som čítal o tom nejaké tieto. Ale ja som tiež rozmýšľal, že nad týmto Raspberry Pi by sme mohli ešte aj viac sa povenovať, lebo dosť málo je okolo toho, aspoň tuto u nás na Slovensku, sa málo venuje týmto mini a mikropočítačom. No však uvidíme, keď tak spravíme nejaký mini špeciál ohľadom toho a môžeme sa tomu povenovať, hlavne keď vyjde Raspberry Pi 3. Ja tie antivírusy dokončím teda až po pesničke a takže za nejaký 4 minútky po Papa Roach sa budeme počuť znova. Zatiaľ užívajte song. Počúvate rádio Infovojna. Takže čo nám povieš ohľadom tých vírusov? Ty si to celkom začal. Dobre, a čo sa týka tých antivírusov, tak sme spomínali tú rýchlosť tých antivírusových riešení a medzi tými najmenej zaťažujúcimi ako takto boli merané veci ako stiahovanie z internetu, čo prakticky z tých testovaných jediný, kto tak akože bol naozaj pomalý, bol Thread Micro, to je celkom
taká zaujímavá informácia, pretože ten som dosť často dával teraz do súťaží na našom Facebooku a takým druhým bol Lavasoft, ale ten zaostáva prakticky vo všetkom a ja si myslím, že ten Lavasoft už svoje dni slávy nejakým spôsobom jeho dni slávy sa pominuli jednoducho, takže treba prechádzať na iné riešenia. Každopádne bolo to testované alebo merané programom PCMark 8 a jednoducho software Windows 10 bol akože tých 100% bol rýchly bez antivírusového programu, hej, tak to berme, že tá 100 je ten najvyšší možný výkon a Avira, Asset, F-Secure mali 99,7% to spomalenie, čiže len 0,3% spomalili operačný systém, čo je celkom dobré podľa mňa. A potom tam máme ďalších Avast, Bitdefender, Kaspersky, čo ma trošku prekvapilo, pretože Bitdefender má byť jeden z tých takých najmenej zaťažujúcich podľa mňa. A Kaspersky, no, to bol vždy ako vagón za Škodovkou, takže ja si to pamätám, keď ešte Kaspersky bol v nejakej verzii, neviem, 2005 a keď som to dal na počítač, čo som vtedy mal AMD Athlon, nejaký jednojadrový, hej, a Sempron alebo čo, a som tam dal Kasperskyho, tak proste to nešlo. Jednoducho to naozaj nešlo. Nie, mal si počítať jednou aplikáciou s Kasperským. Hej, a to je všetko. Máte Kasperského, ste bezpečí a nemôžete robiť s počítačom nič. Tak maximálne odpad možno. Ani to nie, lebo to trvalo tiež 15 minút. A potom ďalej 99,5%, teda 0,5% spomalenie mal AVG, Bulgard, MC-Soft. MC-Soft teraz testujem na svojom veľkom počítači. McAfee, Quickhill, ThreadTrack. Ten ThreadTrack som ešte ani nevidel ani raz, takže to si nainštalujem asi hneď po MC-Soft. Ty už sa len chytaj za hlavu, lebo nevieš ani, čo ti hovorím teraz. Tak ja viem, akože sledujem to. Nesledujem to, sledujem ťa, čo rozprávaš, ale ja sa priznám, že už dobrých 9 rokov. 2007 rokov? Nie, od 2007. Jak som presedlal na Linuxy, tak už vlastne predtým tiež ako aktívny Windowsový užívateľ som používal aj antivírusy, ale vlastne odvtedy som prestal, takže nemám v tom. Predtým som mal o všetkom prehľad, ale tedy to nebolo až tak škatulkované, boli 3-4 v tých rokoch a vedel si, čo to sleduje, no a žiadne takéto, že nejaké internetové štíty a takéto veci ešte neexistovali, tam maximálne ti preskenovalo súbor všetko, ale už teraz sa to tak škatulkuje na všetko možné, že no, som si myslel, to musíme si zvyknúť na tento náš nový podmaz. Podmaz je v pohode, ja som pozeral, no máme ešte nejakých pár sekúnd do konca, takže ja už len poviem tie posledné dve priečky, teda Lavasoft a Iskren vám spomalia počítač až o nejaké 3%, takže to tiež nie je až také strašné, takže, ale hlavne sa jedná o ako sa to povedal, kopírovanie súborov a nejaké spúšťanie aplikácií, takže toto je asi to najhlavnejšie, čo robíte v počítači. Náš čas pre dnešok vypršal, zo 4-hodinového čuda sa stali 2 dvojhodinové čuda týždenne, takže sa dúfam budeme počuť znova v útorok a trošku sa ospravedlňujeme za možno chabý obsah dnešnej relácie a technické nejaké veci, ktoré sa nám tu nepodarili a do budúcna sa určite polepšíme. 1 rok a 3 mesiace bol pre nás veľká odmlka, takže my sa do toho čoskoro dostaneme. Presne tak sľubujeme. Takže sa zatiaľ majte a nech vám počítače držia. Dovidenia.